Ahojte, takže vítame vás na našich online talkoch 2. Sme radi, že ste sa zase prišli pozrieť na náš talk a že vás zaujíma téma či už bezpečnosti alebo kvantového programovania. Toto je Miro a ja som teda Denisa. A keďže tu budeme mať možno aj nejakých ľudí zo zahraničia a hlavne máme záverečný talk alebo respektíve workshop v angličtine, tak sme sa rozhodli urobiť si aj také krátke intro v angličtine. Tak teda skúsiš, Miro? Hi everyone, we want to welcome you into Developer Students Club, University of Žilina, online talks number 2. Today we will be focusing on security and quantum programming as well. The first 2 presentations and the panel discussion as well will be provided in Slovak language, but the last one about quantum programming will be provided in English language. So stay tuned, and at 7 p.m. Central Europe time, there will be a presentation for you, and we can start with the first presentation in Slovak. So, Takže ako prvý sa nám predstaví Jozef Kňažko zo spoločnosti Good Request a s ním sa trošku pobavíme o bezpečnosti a hlavne tých základoch v Android aplikáciách. Ak ma ešte doplň, či je to tak? Áno. Dobre. Tak počkáme na Joža. Raz, dva, tri. Si tu, Jožko? Počujeme sa, ja? Ja vás počujem, vy sa počujete? Haló? OK, super. Tak Jozef, môžeš nazdieľať svoju obrazovku s prezentáciou a môžeš bude začať. OK, so hi everyone, ja budem po slovensky pokračovať. A dneska si teda povieme niečo o bezpečnosti na Androide. Je to s otáznikom, že či vôbec niečo také je možné. Počas talku môžete písať otázky na slajdov. V pravom hornom rohu bude ten kód, podľa ktorého to viete nájsť potom. Super v rýchlosti. Ja som zo spoločnosti Good Request, kde nejakých 7 rokov dozadu sme začínali ako malá skupinka lenivých ľudí, ktorí si odmietli nájsť nejaké rozumné zamestnanie, tak sedeli celý deň za počítačom a nakoniec z toho vznikla firma, ktorá už má vyše 50 zamestnancov a asi aj celkom užitočné veci sme za ten čas vytvorili. Tu je zoznam niektorých našich aplikácií. Ešte také úplne najznámejšie asi, ktoré tu ani nie sú uvedené, je napríklad Tatrabanka, ktorú momentálne robíme, a Bistro, ktoré, ak ste ani nepoznali, tak pravdepodobne ste ho možno spoznali teraz počas korony, lebo jedna z najužitočnejších vecí asi. Čo sa týka tej samotnej témy, že o čom táto prednáška bude, poviem rovno takú zákulisnú informáciu, že pôvodne témy dnešných talkov mali byť trochu iné a tým pádom aj za nás ako keby z Good Requestu tu pôvodne mal byť niekto iný, ale nakoniec tým, ako sa tie témy uklepali a vlastne je tou témou akoby security, tak nakoniec som tu znova ja ako pred mesiacom, lebo nikomu inému sa do takejto témy úplne nechcelo. A hlavne kvôli tomu, že ono je to strašne suché. Je to strašne suchá téma, o ktorej je veľmi ťažké hovoriť úplne nejakým zaujímavým spôsobom. A potom druhá vec je to, že my vlastne ako Good Request nie sme akoby úplne špecializovaní, čo sa týka nejakej bezpečnosti. To neznamená, že by sme robili halabala hocičo, ale naozaj tá bezpečnosť v rámci IT, v rámci aplikácií je veľmi akoby špecifické odvetvie, že je to niečo, na čo sa človek alebo aj celá firma dokáže úplne špecializovať. A sú zameraní vyslovene iba na toto. A to my nie sme. Hej. My robíme proste aplikácie tak, aby dobre bolo, ale tie super nejaké security veci sa potom delegujú napríklad aj na nejaké iné firmy, ktoré ako hovorím, sa na toto špecializujú. Čiže aj keď potom budete dávať nejaké otázky na mňa, tak nemusíte sa ma pýtať, že či taký šifrovací algoritmus je lepší ako taký. Hej. Toto vám asi povie Google, alebo ja vám poviem asi úplne rovnakú odpoveď ako ten Google. Preto táto prednáška je skôr iba nejaký prehľad, dá sa povedať skôr iba nejakých základných vecí, ktoré sú zároveň aj dostatočne jednoduché, že si na ne viete ľahko dávať pozor a
bude to mať nejaký pozitívny prínos, aspoň pre tú bezpečnosť a pre tú aplikáciu. Ten obrázok mal znázorňovať teda to, že my sme asi takí experti, ako toto je strážny pes, hej, že akože zvládneme to, ale úplne nejaké top veci nie sú úplne to, čím my sa zaoberáme. Ale hlavná vec je to, že tie apky to vyslovene ani nepotrebujú, akoby väčšina tých aplikácií. To je tiež ako keby dôležité povedať. To už ako som spomínal, väčšinou sa na to špecializujú aj úplne že samostatné firmy, ktoré sa venujú čisto iba testovaniu aplikácií, čo sa týka bezpečnosti. Ak ste fanúšikmi nejakého pubertálneho humoru, alebo ste ten termín nikdy nepočuli, tak vám to možno príde vtipné, ale označuje sa to väčšinou ako penetračné testy. Aj týka sa to aj niektorých našich aplikácií, kde proste my sme ako keby dodali našu funkcionalitu na to, čo bolo dohodnuté, ale potom už tá výsledná aplikácia sa ako keby ešte testovala nejakou ďalšou firmou, ktorá zabezpečila alebo ktorá odhalila nejaké možno nedostatky. A to je ako keby taký proces, ktorý sa väčšinou používa. Ďalšia vec, čo sa týka bezpečnosti, je zároveň dôležité si vôbec ujasniť, že je to strašne široký pojem a tá bezpečnosť sa môže týkať veľa rôznych vecí, aj v rámci tej aplikácie, aj vlastne pre vás, alebo pre vašu aplikáciu, pre vašu firmu, že čo vlastne chcete ako keby ochrániť a čo je pre vás najväčšie riziko. Lebo niektoré veci vlastne ani nemusí byť až taký problém, aj keby sa k ním niekto dostal. Čo je tiež možno niečo, čo si neúplne všetci uvedomujú. A čo určite ako keby nechcete, aby sa nejaký útočník alebo kdokoľvek iný dostal ľahko k osobným údajom. Napríklad vašich používateľov. Hej, ako to je úplne si jasné každému, že keď získate cudzie heslo, tak je problém. Teda pre toho človeka, pre vás asi možno nie. Ale druhá vec je napríklad, že zdrojaky, že ak by niekto získal zdrojaky vašej aplikácie, tak v niektorých prípadoch to nemusí byť až taký veľký problém, ako by sa možno mohlo zdať. Ten hlavný asi rozdiel je v tom, že ako je tá vaša aplikácia vlastne zameraná. Že čo je vlastne tá služba, ktorú vy poskytujete a že či ju ako keby reálne zabezpečuje tá apka, že to nejaké vaše know-how alebo nejaká tá pridaná hodnota toho, čo vy poskytujete, že či je to v tej samotnej mobilnej apke, alebo tá apka je iba súčasťou nejakého omnoho väčšieho ekosystému, že väčšinou sú tam nejaké cloudové služby alebo proste komunikácia s nejakými ďalšími zariadeniami, ďalšími službami. A v takýchto prípadoch je práve tá najdôležitejšia vec na tom backende, že tá apka vlastne skoro nič nerobí. A môžete sa to trochu predstaviť možno ako pri klasických webových stránkach, kde tiež si v browseri viete napríklad kliknúť, že zobraz mi zdrojaky a vy tam vidíte proste zdrojaky tej stránky, vidíte tam nejaké javascripty, blablabla a samozrejme môže to v niektorých prípadoch byť problém, ale vo veľa prípadoch to v podstate problém nie je, že vy aj keď tieto veci máte k dispozícii, že ich vidíte, tak až tak moc s tým ako keby nezmôžete, že vlastne tá hodnota, ktorú vy chcete ochraňovať, v niektorých prípadoch v podstate ani nemusia byť tie zdrojaky. Jedna z takých úplne najčastejších vecí asi hneď, s ktorou sa stretnete, že keď takéto veci si začnete googliť v súvislosti s Androidom, tak jedna z prvých vecí, čo na vás teda vyskočí, je niečo, čo sa označuje ProGuard. Je to, nazvime to tool určitý, ktorý si viete ako keby zapnúť počas kompilácie apky. A je to vlastne vec, ktorá nejakým spôsobom veľmi laicky povedané, ako keby rozhádže trošku tie zdrojaky, tak aby boli ťažšie čitateľné. Odbornejšie sa tomu hovorí takým zvláštnym slovom, že obfuskácia. A keď si ukážeme napríklad nejaký príklad, tak ten kód akoby potom, keď ako keby prebehne tým ProGuardom, keď sa tam vykoná tá obfuskácia, ten kód vyzerá nejako takto. Čiže sa to tvári ako nejaké kliky hacky, kde sú nejaké random názvy, hej, že namiesto tried, namiesto premenných metód sú tam všetké náhodné písmenka. A toto je vec, že potom veľa ľudí podľa mňa až prehnane si myslia, že OK, a teraz je to zrazu safe, že toto ma ochráni a teraz už nikto ako keby nerozluští ten môj kód. A
to je dosť omyl, by som povedal, pretože vy teda, keby toto bolo to, čo vy chcete docieliť, že z hľadiska vášho biznisu je problém, keby sa niekto dostal k vašim zdrojakom, vy nechcete proste, aby k ním mal takýto ľahký prístup, tak keď si predstavíte, že toto sú ako keby vaše zdrojaky, tak to, čo vy potrebujete reálne, je akoby mať nejaký safe, že niekam ich zavrie, tak aby proste k ním nikto cudzí nemal prístup. Ale keby použijem takúto metaforu, tak vy keď vlastne zapnete iba ten ProGuard, ktorý vám hen tak popremenúváva tie premenné, tak on je to skôr, ako keby ste ten kód nedali do safeu, ale iba do nejakej kartónovej krabice. Že on ako určitý efekt to samozrejme má, že vy to sťažíte, že niekto sa musí prebiť, musí roztrhať tú krabicu, ale ako v konečnom dôsledku sa k tomu tak či tak dostane. Že ja tým nechcem ako keby zadzovať ten ProGuard, že to aby to tak nevyznelo, že nepoužívate. To určite nie, ale skôr tá pointa je, že nepreceňujte to, že ono to má, nejakú pridanú hodnotu to má, ale v podstate dosť malú. Ona skôr, aj celkovo ten účel tej obfuskácie ani není tá security samotná až tak, to je skôr iba, hovorím, taký vedľajší side effect, ktorý není až tak úžasný. Je to skôr o tom, že ono to zároveň aj zmenšuje tú aplikáciu. A okrem toho, ten ProGuard okrem tej obfuskácie robí aj ako keby zmenšovanie, že on sa snaží vyhodiť odtiaľ v podstate kód, ktorý sa vôbec nepoužíva. Bude to u vás, vo vašom kóde je nejaká trieda, nejaká metóda, ktorú tam máte zabudnutú napríklad, alebo tým, že vy používate veľa knižníc. Máte nahádzaných proste veľa knižníc, ale vy z tých samotných týchto kódov nepoužívate zďaleka všetko. Hej? Máte knižnicu, ktorá má megabajt a vy z nej používate napríklad 3 triedy. Tak keď zapnete ten ProGuard, tak on vlastne vyhodí počas buildu všetok ten kód, ktorý sa nepoužíva. Čo znie ako keby super. A keby to bolo zase iba takto, tak by som úplne bez problémov povedal, že hej, tak nech si to úplne vždy zapnete. A není o čom. Ale predsa len ako nejaký mierny, ako keby zase niečo do záporu tam ide, že treba si vždycky na to strašne potom dávať pozor, že keď to máte už zapnuté, lebo ono to nemusí fungovať akoby úplne spoľahlivo, hlavne čo sa týka toho, že vám teda vyhadzuje nejaký kód, ktorý sa nepoužíva. Lebo podľa toho, ako vy si to nakonfigurujete, tak niekedy to môžete mať zle a ono vám reálne vyhodí niečo, čo vy naozaj v tom kóde používate, ale tá apka sa reálne buildne a vám tam akoby bude niečo chýbať. A tým pádom ona až v runtime by vám to crashlo, hej, že vám to normálne vyhodí, že taká trieda, taká metóda sa zrazu nenašla. A je tam viacero ešte ďalších ako keby veci, viacerých by som dal nástrah, na ktoré si potom musíte dávať takto pozor. Že vždy to potom, hovorím, záleží na tom, či to pre vás má alebo nemá pridanú hodnotu. Toto, že ten ProGuard, hovorím, lebo ho uvádzam hneď ako prvý, lebo ja na to vždy tak narážam, že je to väčšinou prvá vec, čo každý hneď ako keby odporúča, ale hovorím, má to aj svoje plusy, má to ale aj určité svoje nástrahy a treba si to zvážiť, že či tá pridaná hodnota, či to dáva zmysel pre vašu aplikáciu. A vlastne, ako som sa pripravil na túto prednášku, tak som dokonca našiel, že existuje niečo takéto, čo sa volá, že 𝗙𝗙𝗘𝗘, čo je vlastne služba, ktorá sa snaží pomocou machine learningu zase naopak to ako keby defuskovať, čiže sa tých clicky hackov z X, A, B, C, D premenných sa v podstate snaží tam znova spätne ako keby nahodiť nejaké rozumnejšie názvy. Nestihol som si to vyskúšať, takže neviem, ako moc dobré výsledky to dosahuje. Jediné, čo som čítal, že asi, kde sa mu to celkom darí, sú práve ako keby tie googlácké knižnice, alebo tie najčastejšie používané knižnice, vy ak ich používate v tom svojom kóde, tak on ich ako keby odhalí, lebo vlastne pozná ako keby tvár toho kódu a že aha, toto je vlastne taká knižnica taká, čiže tam on ako keby zase spätne ponahadzuje nejaké rozumnejšie názvy. Čiže toto mala byť asi tá message, že ProGuard akože OK, ale hovorím, nepreceňujte to. ProGuard môže byť, ale ak chcete fakt nejaký zabezpečiť nejakú security, tak ten ProGuard by mal byť iba súčasťou nejakej o mnoho väčšej stratégie, ako keby ten ProGuard sám o sebe je takmer nič. Potom, že či v tomto smere existuje niečo lepšie. Existuje niečo, dá sa povedať, že nejaká nadstavba, niečo sa volá, že DexGuard, ktorý okrem toho teda, že by iba hen tak obfuskoval ten kód, že zmeníte názvy, tak on zároveň celé tie zdrojaky aj šifruje.
A toto už je podstatne väčšia security, že už naozaj už sa k tomu nevie nejako ľahko hocikto dostať. Keď chcete akoby dekompilovať nejakú Android aplikáciu, to nie je nejaký veľký problém, úplne ľahko zoženete APKčko a sú na to tooly alebo aj online služby, kde ho iba nahráte a vám to v podstate ako keby vypluje dekompilovaný kód. V momente, ak tam je ten dexgat, tak už sa toto v podstate nedá urobiť. Čo je zase ako keby nevýhoda, ako sa to vezme, alebo teda aké prostriedky máte k dispozícii, ale je to dosť drahé. Oni momentálne ani nemajú na svojej stránke nejaké konkrétne sumy. Je tam vždycky, že kontaktujte nás, ale mám pocit, že sú to stovky, alebo neviem, či dokonca nie tisícky ako keby eur ročne za túto službu, keď si ju chcete proste aplikovať, tak im musíte celkom slušné peniaze za to platiť, lebo hovorím, môžu si to dovoliť, lebo robiť takéto niečo zase nie je až tak úplne jednoduché. Čo je ale celkovo problém, že prečo by ste vôbec chceli nejak si obfuskovať, teraz keď si odmyslíme zase tú enkrypciu, ale čisto iba tú obfuskáciu, že si myslíte, že vám to nejak pomôže, alebo že ten útočník tam bude mať ťažšie niečo nájsť, ako určité veci, hej, ako ak toho útočníka zaujíma nejaká vyslovená logika, ktorú tá aplikácia robí, tak v tom opuskovanom kóde to nájde ťažšie, ale ak mu ide iba o to, ja neviem, nájsť nejaké tokeny alebo nejaké URL-ky a v podstate stringy, dá sa povedať, tak to moc veľký problém nie je, lebo ono aj v tom, keď zapnete ten program, tak tie stringy tam zostanú také, aké sú, že ten človek to tam dokáže dosť rýchlo nájsť. Vyšší level je potom, keď chcete skrývať ako keby, hovorím, nejaké stringy, nejaké URL-ky v tých zdrojakoch, tak je použiť na to NDKčko, čo je v podstate napísať časť aplikácie v natívnom kóde. To znamená v nejakom C, C++ alebo podobne. A potom vlastne to NDK je ako keby nejaký interfejs, že vy skrz vašu, ja neviem, Javovú alebo Kotlinovú aplikáciu viete spúšťať zase to, čo je v tom natívnom kóde, lebo keď je to buildnuté v C, tak už je podstatne ťažšie to znova nejakým spôsobom dekompilovať alebo odhaliť, čo tam je vo vnútri. A potom ľudia samozrejme vymýšľajú všelijaké finty, že aj dobre, skriem nejakú, ja neviem, URL-ku alebo niečo do toho C-čkového kódu, ale aj tam si treba dať pozor na to, aby tam ten string nebol napríklad za sebou ako keby lineár, proste jeden string, že skôr mať tam viacero menších a všelijako ich lepiť, že ten výsledný string vlastne vznikne ako keby zase ešte aj určitým algoritmom. Že znova, aby nebol tam ako keby súvislá sekvencia tých znakov, ktoré vlastne potrebujete. Znova ešte viac to tam ako keby zašmodrchať. Čiže toto je vyšší level, ale už ako keby o dosť väčšia prekážka to bude pre toho útočníka, než keby tam bol iba ten ProGuard, ale stále to nie je niečo, čo by niekoho, kto sa tomuto venuje, takýmto útokom, tak nie je to úplne asi niečo, čo by ho vyslovene zastavilo. Akurát do toho už ako keby zdrží na o mnoho dlhší čas, kým sa v tom vymotá. Dobre, teraz nejaká úplne iná téma, skôr budem ako keby také menšie tipy dávať, vždy na každom slajde niečo. Také, čo sa ako keby ľahko, hoci kto z vás si to vie ustrážiť. Taká bola najtrapnejšia chyba, čo môže byť, že niekedy môžete nechať zapnuté logovanie aj v releaseovom builde. Čiže normálne v appke, ktorú potom nahráte na Play Store, lebo potom stačí fakt, že si to niekto pripojí ten telefón napríklad k Android Studiu a proste cez ADBčko ako keby vidí všetko, čo tá vaša appka loguje. Toto nie je nejak zabezpečené tým operačným systémom, že by on tie logy ako keby vypínal v tých releaseových buildoch. Proste to, čo vy si logujete, to sa loguje stále, čiže je to na vás, aby ste si to ustražili a vypínali. Lebo sa potom ľahko môže stať, že vy si tam teda počas debugu iba dáte nejaký pomocný log, aby ste videli, čo sa v tej appke deje, ale zároveň do toho logu hodíte aj nejakú informáciu, ktorú už by nikto ako keby zvonku nemal vidieť, hej, že tu som ako nejaký vymyslený príklad si dal, že napríklad nejaký hash nejakého telefónneho čísla a zrazu hups a objavuje sa v logu a potom hoci kto to ako keby zvonka vidí. Netýka sa to iba logov, môžu to byť aj exception, keď si vypisujete stack trace, alebo napríklad aj že toast, keď by ste mali nejaký toast, ktorý vyslovene vám slúži ako iba nejaký debugový.
že si sami sebe iba zobrazujete nejakú hodnotu, tak aj toto by nemalo sa dostať do toho releaseu, ale tam to si asi ľahšie všimnete, že aj počas testovania, že vám tam zrazu vyskakuje nejaký toast, čo by tam nemal byť. Tu tie logy sú také, že na to človek dokáže ľahšie zabudnúť. Ďalšia vec je to, ako sa vlastne Androide komponenty registrujú do manifestu, čo sú aktivity, servisy, broadcast receiver a teda. Tak tiež si treba dávať pozor, že tam sa dá ako atribút nastaviť určitý flag, že či majú byť exportnuté alebo nie. To znamená, že či aj iné procesy, ktoré potom bežia na tom device, majú akoby k týmto vašim komponentom prístup. Menilo sa to v priebehu času akoby v rôznych verziách Androidu, ale treba si to vždy radšej čeknúť, že ako tam je tá defaultná hodnota, že vy keď tam vlastne nezadáte nič, že či ten komponent je vlastne ako keby verejný alebo nie je. Najväčší problém teda môže byť nejaké broadcast receiver alebo servisy, že väčšinou nechcete, aby nejaký cudzí proces zrazu to začal spúšťať a o niečo sa tam ako keby pokúšal. Ďalšia klasická vec na Androide sú rootnuté device, čo je ako tak špecifický problém, že to ste takmer v zadku. to je potom fakt už skôr aj na tom userovi, že či ten user sám to podstupuje, ako keby to riziko, to, že on má rootnutý device, tak si fakt musí dávať pozor, čo si do toho systému inštaluje, akú aplikáciu. A nielen nejaké pochybnosti z internetu, lebo tam už moc vám nikto nezaručí nič. Problém je napríklad aj to, že v niektorých krajinách, pokiaľ len sa rootnuté device niekedy už priamo predávajú v obchodoch, že to nie je, že to ten user si to nejak dobrovoľne takto modifikuje sám, ale že už rovno tie device sú takto medzi ľuďmi. Jediná vec, čo vy ako keby viete, je pokúsiť sa to deteknúť, že či ten device, na ktorom vaša apka beží, je rootnutý alebo nie je. Ale nie je to úplne spoľahlivé. Môže sa stať, že nedokážete deteknúť ani akoby ten pozitívny, ani ten negatívny stav úplne 100%. Že aj keď ten device nie je rootnutý, tak vám to môže hlásiť, že je, alebo naopak. A vy jedinú akciu, čo môžete teda urobiť, je napríklad zobraziť nejaký dialog userovi, upozorniť ho na to, že pozor, dávajte si pozor teraz, že čo teraz s touto aplikáciou idete robiť, aké dáta tam idete zadávať, lebo váš device je rootnutý a potenciálne to môže nejaká iná aplikácia nejako získať. Alebo môžete sa pokúsiť úplne bloknúť, že vy ak zistíte, že tá vaša aplikácia beží na rootnutom device, že hneď pri štarte ju proste sami zavriete. Ale ako hovorím, to je tiež zase problematické s tým, ako v niektorých krajinách tie rootnuté device môžu byť dosť rozšírené medzi userami. Samostatná kapitola je WebView, čo nejdem asi nejako moc rozoberať. Tu v podstate platí to isté, alebo takmer to isté, ako keď riešite bezpečnosť zase pri webových stránkach, alebo to v podstate je nejaká webová stránka, ktorá potom beží u vás v aplikácii. Vždy je treba si rozmyslieť, že či chcete zapínať podporu JavaScriptu alebo nie. Tým opäť ako vzniká to riziko, že sa vám tam môžu spúšťať nejaké cudzie skripty. Ďalšia možnosť je, že vy dokonca si viete nastaviť ako keby nejaký JavaScript interfejs, že tá stránka, ktorá by tam bežala, dokáže akoby pristupovať vôbec k nejakým metodám, ktoré sú vo vašom kóde. Čo v nejakých špecifických aplikáciách môže to mať význam, ale je to dosť asi rizikové, že fakt si treba na toto dávať pozor, že keď sa do niečoho takého púšťate. Všeobecne, čo sa týka ukladania dát, kde by ste samozrejme znova chceli, že sa k ním nikto nedostane, tak máte tie najzákladnejšie možnosti, čo sú na Androide, že buď úplne klasický súbor si vytvoríte, využite shared preferences, čo je vlastne nejaké úložisko kľúč hodnota, ktoré ale na pozadí je reálne iba nejaké XML-ko uložené na disku, alebo SQLite databázu. Ku každému existujú nejaké šifrované varianty, niektoré sú priamo od Google, niektoré sú nejaké tretie strany. A tu opäť záleží na tom, že čo vlastne dáva zmysel pre tú vašu aplikáciu, že na aký level sa vlastne snaží tú bezpečnosť nejak vytiahnuť a či to vlastne nekomplikujete si to zbytočne. Lebo ak vlastne ten device nie je rootnutý, tak dáta, ktoré má vaša aplikácia uložená vo svojom internom úložisku, tak k ním žiaden iný proces nemá prístup. To vám zabezpečuje v podstate
samotný operačný systém, že tie apky bežia v určitom sandboxe, že sú izolované jedna od druhej. Čiže ten rozdiel napríklad, či si uložím iba súbor, alebo či si uložím šifrovaný súbor, niekedy možno, hovorím, záleží od use case, niekedy to môže, niekedy to nemusí mať vlastne pridanú hodnotu. Hovorím, ide o to napríklad, či znova riešite aj to, že či tá vaša apka bude spúšťaná aj na tých rootnutých deviceoch, alebo nie, a teda. Vždy tam akoby veľa vecí treba zohľadniť. Jediné ako keby úložisko, ktoré by malo byť safe, je tzv. Keystore, alebo na pozadí nejaký keychain, čo je vec, ktorá aspoň na niektorých deviceoch je podporovaná akoby aj hardwareovo. To znamená, je to vlastne úložisko, do ktoré by ste si mali nejaké tokeny, alebo nejaké kľúče, alebo nejaké stringové hodnoty ukladať, ktoré ako keby hardwareov ani nikdy sa nedostanú do rámky, ale respektíve do procesu vašej aplikácie, že ono to ako keby všetky potom tie, neviem, hashovania alebo všetky operácie, ktoré chcete s tými hodnotami robiť, bežia v nejakej samostatnej hardwareovej jednotke. Čiže toto je ako keby asi najviac safe miesto, kde si môžete niečo uložiť, ale problém je zase s tým, že je to naviazané na bezpečnosť samotného telefónu, že ten user v podstate musí mať zapnuté buď nejaké overovanie na tom samotnom telefóne, nejaký PIN alebo ten pattern, čo sa kreslí a teda. Bez toho sa toto nedá používať a zároveň, ak si to ten user na úrovni telefónu zmení, hej, že napríklad to kreslenie patternu si zmení, že teraz chcem zadávať PIN, tak ono vám to premáže ten keystore, hej, lebo tým sa ako keby systémovo sa to vyhodnotí, že tam je potenciálne nejaké riziko. Čiže hovorím, toto je bezpečné, alebo respektíve malo by to byť to najbezpečnejšie, čo máte k dispozícii, ale nemáte zaručené, že sa vám to nepremáže, že zase musíte rátať s tým, že tie dáta potenciálne môžu zmiznúť a potom to musíte tomu userovi v tej appke nejakým dialogom alebo niečím vysvetliť, že čo sa asi stalo, že prečo zrazu už není prihlásený, keď predtým bol. K tomuto je taká zábavná vec, že mne to prišlo vtipné už ako keby ten samotný titulok, nejaké diskusie na Reddite, že je to naozaj nemožné vôbec uložiť si nejaké dáta na Androide a je tam dlhá diskusia k tomu a že viac menej dá sa povedať, že to asi aj je pravda, že sa to úplne nedá, lebo treba aj to, že vy teda máte nejakú hodnotu, ktorú si chcete uložiť do toho keystoru, ona už v tom keystore ako takom je safe, ale odkiaľ sa tá hodnota vlastne vzala, že buď bola už by default nejak vo vašej aplikácii, alebo ste ju získali zo servera, ale to už je znova napríklad tým dekompilovaním už sa zase k tým dátam dokážete dostať, že ešte aj predtým, ako sa dostane do toho keystoru, tak tá hodnota niekde vznikla, v nejakom inom bode ju dokážete odchytiť. Čiže je to také naháňanie sa za niečím, že ak niekto vymyslí niečo, čo zvyšuje bezpečnosť, vždy sa nájde niekto ďalší, samozrejme, že kto sa to snaží zničiť. Ďalšia taká drobnosť je, že keď máte samotný podpisový kľúč celej aplikácie alebo aj nejaké API kľúče k nejakým službám, že znova nie je to, že vždy to nerobte, vždy to robte, ale je to taká vec na zváženie, na ktorú treba myslieť, že či chcete tieto veci komitovať do Gitu, do Gitových repozitárov alebo nejakých iných verziovacích systémov, ak používate, alebo môže sa vám stať napríklad to, že ak už je tá aplikácia nejaká väčšia a napríklad sa na nej spolupracuje aj viacero firiem, tak možno nechcete, aby úplne všetci, ktorí zároveň majú prístup k tomu repozitáru, aby mali prístup aj k takýmto nejakým ďalším údajom, čiže vtedy je niekedy možno lepšie si takéto veci zdržať ako keby samostatne. Lebo tým pádom, ak niekto sa dostane k tomu Gitu, tak sa dostane veľa ako keby dôležitým veciam naraz, že potom už treba riešiť, zase rozdeliť to. No a po tomto všetkom vlastne možno to tak vyplá, že to je celkom problém hoci čo udržať nejaký secure podobe na Androide, tak aby sa k tomu naozaj nedalo dostať. A ona je to v podstate pravda a ten výsledok je taký, že ideálne by ste sa mali snažiť skoro nič nedržať v tej appke,
A naozaj väčšinu tej logiky a väčšinu tých operácií by malo robiť ten backend, kde sa to predsa dá ešte aj lepšie ako keby ustrážiť. Lebo tam minimálne je mnoho ťažšie sa dostať k tomu hardvéru, než len v tej mobilnej appke, že tam s tým serverom naozaj viete komunikovať iba cez nejaké APIčko. A dôležitá vec je, už v dnešnej dobe už by som povedal dosť štandard proste používať HTTPS namiesto HTTP, čo je vlastne vec, ktorá už v novších verziách Androidu je, dá sa povedať, vynútená, kde už vám ani nebudú defaultne fungovať linky, ktoré by obsahovali iba HTTP. Sú tam, nazvime to, neviem, zadné vrátka alebo niečo podobné, že vy keď si vlastne nastavíte túto clear text traffic permitted true do manifestu, tak znova si to akoby povolíte, že OK, ja chcem používať stále tie HTTP linky, ale je to už to správené týmto, že je to ako keby na vaše vlastné riziko, že defaultne to proste nejde a vy vedome si to musíte zapnúť, že tým postupujete nejaké riziko, ale OK, musím ja tu ten riadok napísať, aby to šlo. Mám tu potom ešte jeden link, čo je asi vec, ktorú predpokladám, že vy ste mali poznať. To podľa mňa je taká základná vedomosť proste programátorov, že existuje takáto stránka, kde sú jednotlivé HTTP status kódy a ku každému je nejaký dosť, by som povedal, taký informatívny obrázok, ktorý to dosť vysvetľuje, že o čo tam vlastne ide. Ďalšia vec sú vlastne permissions, že napríklad ak vaša aplikácia chce pristupovať ku kamere, GPS, k internetu atď., tak je samozrejme aj vo vašom záujme, aby ste toho používali čo najmenej. Respektíve, aby ste nemali zadeklarované, že potrebujem toto, ale reálne tá vaša aplikácia to vlastne nepotrebuje. Opäť z viacerých uhlov pohľadu to môže spôsobovať aj nejaké security problémy. A tu som chcel akurát spomenúť to, čo sa s tým stretávam, že to niekedy ľudia nevedia, že vy keď vlastne spúšťate nejakú inú aplikáciu, najlepší príklad je povedzme ten foťák, tá kamera, že vy potrebujete získať fotku, ale tá reálna logika toho fotenia není vo vašej aplikácii, vy v podstate spustíte systémový foťák a ten akoby vám vráti tú fotku. A v takomto prípade vaša aplikácia nepotrebuje to permission na tú kameru, lebo ten váš proces akoby tú operáciu nerobí. Vy to delegujete na nejaký cudzí proces a ten druhý proces má to permission, čiže vy ho nepotrebujete. A to sa takto netýka iba tej kamery, je to proste viacero vecí, že vždycky pre istotu si toto treba čeknúť, že či to permission vlastne nepotrebujete. Na záver mám iba také rýchle zhrnutie takých drobností, ktoré niektoré nie sú úplne špecifické pre Android. Je to všeobecné, sa to týka ako keby ľubovoľných aplikácií bez ohľadu na operačný systém. Vždy je ešte teda dobré dávať si pozor na overovať nejaké vstupné informácie, ktoré user zadáva, keď sa prihlasuje alebo registruje alebo vyplňa nejaké formuláre, čo sú samozrejme tiež časté miesta, kde sa môže niekto pokúsiť o rôzne typy útokov. Klasické nejaké SQL injection, že tam začne písať nejaké príkazy, ktoré potom sa vlastne spustia nad databázou, čo teda môže byť aj u vás lokálne, ak máte databázu, alebo ak to ide na backend, tak potom ešte aj backendy to mal mať nejakým spôsobom ošetrené. Alebo aj len také základné veci, že niekto sa, kebyže ja som sa na meno, priezvisko do nejakého formulára, nazvem sa Jozef 0, pošlem 0 hodnotu, tak niekedy aj s týmto viete rozbiť veci. Zároveň napríklad záporné čísla, tam, kde by nemali byť nikdy záporné čísla atď. Vec, na ktorú si tiež treba dávať pozor, ale to skôr ako user, už ako vývojár s tým až tak moc neurobíte, je vlastne clipboard, čiže nejaká textová služba, že kde si viete nakopírovať nejaký text a potom iný proces zase to vie vlastne prečítať, lebo to, čo vy vlastne dáte do toho clipboardu, tak potom tie ostatné procesy k tomu majú prístup. Čiže vy keď si kopírujete hen tak heslo, tak teoreticky hociaká iná aplikácia, keď ten clipboard číta, tak sa k tomu vie ľahko dostať.
Bolo v poslednej dobe aj pár nejakých afér, že aj nejaké relatívne veľké apky známe to robili. Určite nemali žiadne zlé úmysly. Jediné, čo sa s tým dá spraviť, že niekedy, keď sú nejaké kritické informácie, ktoré nechcete, aby nejako líkovali, tak ako zakázať tam vôbec to kopírovanie, že aby ich user nevedel označiť, aby neboli vôbec kopírovateľné. To je asi maximum, ako viete toto ochrániť. Potom už sa spoliehate na to, že ten user nebude robiť takéto hlúposti. Ďalšia vec je napríklad screenshotovanie, alebo teda, že vy viete akoby bloknúť ak by som povedal, obraz vašej aplikácie, napríklad keď sa prepína user systémovo, akoby multitasking na úrovni operačného systému, že sa preklikáva medzi aplikáciami, že vy tam vidíte tie akoby miniatúry tých aktuálne bežiacich aplikácií, tak dá sa zapnúť na Androide to, že vlastne tá vaša aplikácia tam vtedy nebude mať vôbec vykreslený ten svoj aktuálny obsah, lebo toto tiež môže byť akoby určité riziko. A mám taký pocit, že som asi na konci. Tu som ešte dával jeden link. Ako tá prezentácia vám určite bude k dispozícii, keď neviem, či má až takú veľkú pridanú hodnotu, lebo sú tam väčšinou iba nadpisy. A toto je taká iniciatíva aj zo strany Google, kde vlastne je to tvorené aj komunitou, že kde ľudia vlastne môžu sami nejako riešiť alebo nachádzať nejaké tie vulnerability týkajúce sa security rôznych vecí, rôznych ako keby postupov alebo rôznych knižníc. Čiže toto je tiež ako keby zaujímavé, keby vás ako keby toto zaujíma. Hovorím, že máte teda nejakú aplikáciu, kde je naozaj potrebné nejako výrazne riešiť z rôzneho hľadiska tú security, tak aj toto je jeden z nejakých zdrojov. A to mám teda pocit, že som na konci. Boli ste výborné publikum. Ďakujem. Ďakujeme veľmi pekne, Jožo. A máš tam ešte, vidím, že Q&A na slajdu. Ty ho máš vlastne, takže keď tak môžeme ešte prejsť Q&A. A ako si sa dostal k Android developmentu? No, keď som bol piatak v Žiline na Fričke, tak som potreboval mať potvrdenie o praxi, tak som začal nejak robiť Android a som tu sprdol doteraz. Je bezpečnosť jednotlivých aplikácií závislá od schopnosti developera danej apky, alebo je tam určitý štandard, ktorý využíva väčšina? Povedal by som, že to je určitý štandard, ako asi väčšina tých vecí, čo ja som aj spomínal, by som ich asi označil, že sú to také relatívne štandardné veci, o ktorých asi väčšina developerov má väčší alebo menší nejaký prehľad. Hovorím, tie schopnosti developera môže byť napríklad to, čo som spomínal, že tam zabudne napríklad nejaké logy. Zrazu tam, že si napríklad logujete celé HTTP requesty a zrazu v logu sa objavuje aj meno, heslo, ktoré vy posielate v tom requeste, ale tým, že ten log je zrazu aj v tej release verzii, tak hups, a zrazu to každý vidí. Ale to sú zase veci, ktoré potom už v nejakej firme by mali byť ošetrené aj nejakými vzájomnými code reviews a že už väčšinou ten človek sa nerobí na tom projekte sám a má nejakého kolegu alebo nejakého seniora, ktorý sa na takéto veci dáva pozor. Pracujete na appke pre Tatravánku, teda znamená to automaticky oveľa vyššiu bezpečnosť ako pri napríklad, ak áno, čo je bezpečnejšia? No, ja by som ich zase aj porovnal, že tá Tatravánka aj to bistro je presne to, čo som sa trochu snažil popísať, že obidve tie appky sú v podstate iba klient, že tam skoro žiadna logika nie je, že tam aj, hovorím, čisto teoreticky, aj keby ste mali zdrojaky tých apiek, tak nejako extra vám to nepomôže, aby ste robili nejaké super nekalé činnosti, že by ste si nedokázali, ja neviem, že objednám si teraz 10 obedov z bistra a zaplatím iba 5 eur, že to sa nedá, lebo tá logika je v podstate na tom serveri. Tá appka iba dáva požiadavky a ten server to vyhodnotí, či to je možné, alebo to není možné. A čo sa týka tej bezpečnosti, ja zo zdroja, ja si nie som istý, že
o takýchto veciach úplne, že čo môžem a čo nemôžem povedať, lebo to zase podľa všelijakým zmluvám a teda, ale ako hej, ako v tej databanke sú tam nejaké veci navyše, je tam vyššia bezpečnosť. Kto by bol lepší programátor, mačka alebo pes? Mám pocit, že by si mohol byť zaujatý. Neviem, prečo by som mal byť zaujatý. To je ťažká otázka, to si musím ešte rozmyslieť. Musel si riešiť reálny security bug, ktorý mal dopad? Nič ma nenapadá, inak ja som celkovo rozmýšľal, že ako túto prednášku vôbec nejako poňať, lebo vždy je lepšie akoby skôr tam dať nejaký kvázi príbeh alebo niečo nejak, aby to bolo nejaké súvislejšie rozprávanie, čo pri tejto téme to bol dosť problém. A ja som tak presne rozmýšľal, že spomenúť možno nejaké reálne veci, ktoré sme naozaj riešili, ale v podstate ma nič nejaké super zaujímavé alebo nejaké super kritické ani nenapadlo, čiže neviem, ani doteraz ma nenapadá, že by sme naozaj riešili nejaký super kritický security bug. Keby mačky programujú, ale security... Čo? Keby mačky programujú, ale security bugy by robili. To je divná slovenčina. Ale odpoveď je určite áno. No dobré, a kto by bol lepší programátor, mačka alebo pes? Asi pes. To dáva zmysel. Dobre, super efekt. Super, takže to bola posledná otázka. Asi ďakujem ešte raz, Jožo, za tvoju prezentáciu a my sa teda presunieme ďalej. A díky moc a vidíme sa zase niekedy na budúce. Jasné, čauko. Dobre, super. Ja teda ešte len dodám, že na konci tohto eventu bude aj kvíz, do ktorého, ak sa chcete zapojiť, musíte sa registrovať na DSC Community Platform. Link je na facebookovom evente a bude pridaný aj do popisku tohto videa, ak sa tam momentálne nenachádza. OK, super. Máme momentálne ešte niekoľko minút k dobru, takže dáme si takú menšiu pauzu. Za 2 alebo za 3 minúty sa vrátime naspäť. Ďakujeme, že ste s nami a vidíme sa teda o chvíľu.
Takže vítam vás späť. Vítam vás teda na druhej časti tohto eventu a jedná sa o panelovú diskusiu s názvom Nebezpečný online priestor a ja chcem teda postupne privítať našich hosťov. Ako prvého by som rád privítal Peťa Strážovca za firmu Payout. Dobrý večer. Čaute. Super. Ako druhý je tu Daniel Holaň z firmy Čoraz. Dobrý večer. Ako tretieho tu máme Lukáša Hrdličku z firmy Hyperia. Čaute. A máme tu teda aj nášho posledného diskutujúceho a je ním Daniel Harcek z firmy Avast. Čaute. Ďakujem veľmi pekne, že ste prijali teda naše pozvanie do tejto panelovej diskusie a ja teda postupne prejdem na prvú otázku a tá znie, čo sa týka práce, akým zmenám došlo vo vašej spoločnosti v dôsledku COVID pandémie a ako prebiehali zmeny a čo všetko zahŕňali. Môže začať, myslím si, v kľude aj Daniel z Čorazu. Dobre, ďakujem za slovo. Tak hlavné zmeny, čo sa týka našej firmy, boli v tom, že sme zrazu prešli vo vzťahu ku zákazníkovi do online sveta. To dovtedy všetky stretnutia prebiehali vo veľkej miere hlavne teda návštevami zákazníkov u nás, alebo my sme chodili po Slovensku a stretávali sme sa s ľuďmi. Keď začala táto situácia, zrazu sa to nedalo a museli sme vymyslieť systém a spôsob, ako by sme tých našich zákazníkov, ako by sme sa s nimi stále stretávali, ako ich informovali a školili. A prešli sme teda do online sveta, tak ako väčšina firiem a to znamená, že všetky naše stretnutia, všetky informácie sme zdieľali online. Začali sme robiť online webináre, školili sme online všetky, aj Deň otvorených dverí, ktorý je naša veľmi úspešná akcia, tak túto akciu sme dali tiež do online, nazvali sme ju online semináre a bola veľmi úspešná, trvala týždeň, kde každú hodinu sa striedali iní speakery a trvalo to celý deň. Takže toto bolo asi jedna z najväčších krokov, ktorá firma spravila. Druhý bol to, že nielen k zákazníkom sme pristupovali online, ale pristupovali sme online aj sami k sebe. To znamená, keď všetci prešli domov na home office, už sa nedalo stretávať, už nemohli porady prebiehať v zasadačkách, v kanceláriách, ale už prebiehali cez teda rôzne online nástroje. A toto bolo teda najväčšie skoky u nás, čo sa týka vzniku tejto situácie ohľadom korony. Ďakujem. V kľude, ak máte vždycky niekto k danej otázke z vás niečo, čo povedať, zaujímavé, môžete prebrať slovo po danom diskutujúcom i ja potom budem už len dodávať ďalšie otázky, alebo môžeme aj adresovať, keď sa nikto nebude mať k tomu nejako ďalej. Môžeme sa hlásiť? Môžete. Máme na to aj private chat, takže... Super. No môžem pokračovať si, takto. Ak je to OK. Môžeš bude pokračovať. Som, že som nikomu neskočil do rečí. Pre nás tá zmena, čo sa týka ako procesného hľadiska alebo nejakého infraštruktúrneho hľadiska bola minimálna, keďže sme distribuovaná firma a tie procesy boli nastavené tak, aby sa dalo pracovať remote. Väčšia zmena bola práve v tom mindsete, lebo veľa ľudí malo home office za nepoužiteľný model a zrazu teda sa home office stal tým new normal štandardom a nejakým spôsobom to muselo všetko fungovať.
Takže to ovplyvnilo to, akým spôsobom ľudia komunikujú, aké tooly začali používať na kolaboráciu. Oveľa viac sa začali používať cloudové nástroje, miroboardy, vytvárať sa nejaké ako keby také virtuálne jak by som to povedal, miesta, kde sa stretáva ten tím, samozrejme Slack, komunikácia, e-mail. Takže toto bol vlastne jeden aspekt. Ďalší aspekt bol podobne ako krosací. U nás sa veľmi silno začala tlačiť learning a development online. To znamená, že podpora tých ľudí v novej situácii, psychologické typy a triky, boli tam podporné semináre pre tooling, ako pracovať s tými novými nástrojmi, semináre o tom, ako doma zdravo fungovať, to znamená nejaká fyzioterapia základná, ako si prispôsobiť to pracovné prostredie. Hej? Takže u nás to malo skôr takéto softové aspekty, ako tie silno-technologické, keďže tie už sme predtým zvládli. Plus boli ako keby zriadené nejaké kontaktné osoby pre každé menšie lokality, kde ľudia vedeli, že sa prioritne môžu obracať s akýmikoľvek problémami, požiadavkami na hardware, vybavenie alebo čokoľvek v zásade. Super, ďakujem. Ja možno len doplním, že môže napríklad pokračovať Lukáš s tým, že doplním možno otázku, že čo tá adaptácia tých kolegov a zamestnancov, že ako to prebiehalo a ako sa dokázali adaptovať na ten prechod do remotu. Tak u nás to prebiehalo tiež veľmi podobne, ako som počul. Bolo to veľmi plynulé, keďže my sme tiež v podstate online firma a home office bol jeden zo spôsobov, akým tí naši kolegovia, naši programátori môžu pracovať. Plus v tom čase sme mali aj nejakých remote kolegov, takže tá komunikácia naozaj už bola nejak nastavená, tie nástroje sme mali nejak nastavené, takže skôr to bolo o tom naozaj, o tom mindsete, ako ľudia nad tým premýšľali, pretože je úplne iné, keď 1-2 ľudia idú na home office na pár dní a je iné, keď celá firma zrazu prejde na home office zo dňa na deň na niekoľko mesiacov, hej. Takže tam tiež celá tá komunikácia vlastne musela prejsť do online priestora, všetky meetingy sa zrazu robili online a snažili sme sa teda vyladiť nejak či už tú komunikáciu, či už používanie tých nástrojov a hlavne sme sa snažili nejak poriešiť to, ako efektívne dokážeme pracovať v takýchto podmienkach a nezblázniť sa zároveň z toho, pretože nie všetci mali vytvorené dobré pracovné podmienky, nie všetci mali ten komfort, hlavne keď mali ľudia deti a za nimi behali, tak to bolo dosť také nepríjemné, nedokázali sa možno sústrediť. Ale vo všeobecnosti musím povedať, že sme to zvládli veľmi dobre, ľudia k tomu pristúpili zodpovedne a zatiaľ nám to funguje. Takže v tomto som veľmi spokojný, ako sme to dali. Super. Peťo, ak chceš niečo dodať, môžeš, ak nie, rovno prejdem na druhú otázku. Ja môžem povedať, ja by som dal skôr trošku také neštandardnejšie príklady, pretože pochopil som, že všetci sa potýkali s nejakým tým, že vybavenie síce ľudia mali, ale behajúce decka doma museli riešiť. Aj u nás si to kolegovia striedali, že jeden robil do obeda a zobral deti druhému. Ale skôr my sme tam mali také zaujímavejšie problémy na riešenie alebo zložitejšie. Poviem príklad, onboardujeme ako platobka klientov na základe nejakého procesu, ktorý je schválený Národnou bankou a my si vieme predstaviť, že klient podpíše zmluvu elektronicky, aj ich to naše zákaznícka podpora naučí, ale aby sme to mohli robiť, vyžadovalo to nejaké schválenie Národnej banky alebo overenie dokladov, ktoré štandardne v banke robia face to face. Keď sme chceli robiť elektronicky, pretože počas covidu všetci zrazu chceli e-shop alebo aspoň platobný účet pre online, tak znova naražali sme na úrady. A my sme si to vedeli predstaviť, naši zamestnanci to vedeli urobiť, vedeli to naučiť klientov, ale museli sme to dotlačiť do tej úrovne schválenia, čo počas covidu bolo zložité. Druhý taký zaujímavý aspekt, čo sme riešili, bol ten, že z pohľadu business continuity sme
počas covidu reálne v kanceláriách riešili to, čo sa rieši v boardoch. Asi všetci poznáte axiomy cestovania boardov, kde členovia boardu nemôžu ísť jedným lietadlom, keby spadlo, aby bol board ďalej uznášania schopný. A my sme museli zaviesť niečo podobné pre kancelárie, že ľudia, ktorí chceli prísť do kancelárií z nejakých dôvodov, tak museli sa striedať a miestnosti sa medzi tým dezinfikovali, aby nám neodišlo celé oddelenie, alebo aby neodišli ľudia, ktorí naraz podpisujú. Takže sme riešili takéto otázky business continuity v reálnej praxi, ktoré boli nové. Boli to veci, ktoré sme nemali v procesoch, nemali sme to odskúšané a museli sme to ad hoc vyriešiť. Super, ďakujem. Prešiel si už do druhé otázky, ktorú si tak viac menej trafil, ako teda ten biznis ovplyvnil toto obdobie korony. A prešiel si taký všeobecný pohľad na to a ako to vidíš z pohľadu bezpečnosti napríklad? Ten biznis, ovplyvnenie toho biznisu. Nám to prinieslo pozitívne veci, pretože, ako som spomínal, v regulovanom biznise sa hýbeme pred tým, čo sme nutní robiť a čo často aj môžeme. Príkladom je elektronické overenie, ktoré pokiaľ banka chcela robiť, ako niektoré banky u nás robia, cez aplikácie, tak fungovalo pre účty fyzických osôb. Ale pre účty právnických osôb to vo väčšine bank nefungovalo. A dokázali sme si takýto postup pretlačiť v Národnej banke. Alebo príkladom je uzavretie zmluvy voči víze na procesovanie kariet, ktoré znova vyžadovalo nejaké doklady a ich fyzické overenie podľa transponovaného zákona na Slovensku. Takže nám to dosť pomohlo priniesť novšie bezpečnostné pravidlá do tej bežnej praxe. A čo sa týka práce zamestnancov samotných, tak vzhľadom na to, že každý, kto chcel predtým nejakým spôsobom fungovať remote, alebo musel fungovať remote z pohľadu dostupnosti na nejakých duty call a tak ďalej, tak veci ako VPN-ky, remote prístupy a viacfaktorová autorizácia boli na mieste, tak tu nás to moc neovplyvňovalo. Okay, super. Ak niekto môže ďalší, buď Daniel, Lukáš, máte niečo z tohto ohľadu, čo sa týka bezpečnosti a z pohľadu toho obdobia korony a biznis? Za nás môžem povedať, že korona v tomto ohľade nás nejako neovplyvnila, pretože my tie bezpečnostné procesy sme mali nastavené už predtým. Takisto, ako jeden kolega spomínal, aj VPN-ky, my sme tie home office už ponúkali zamestnancov predtým. Všetky tieto procesy boli nastavené či po technickej stránke alebo bezpečnostnej stránke. Tým pádom nás to nejako neovplyvnilo. Neovplyvnilo to ani našich zákazníkov, keďže všetky služby, ktoré u nás bežia, boli takisto predtým už bezpečnostne overené a v princípe sa pre nás nič nezmenilo v tomto smere. Ak môžem pokračovať, tak veľmi podobne, že nás sa to tiež nejak nedotklo, aj keď možno teraz si spomínam na jednu vec, čo nás pozitívne ovplyvnila, keď sme všetci prešli do home officeu. A to je, trošku sa nám zvýšila tá interná bezpečnosť kvôli tomu, že ľudia, keď chodili do tých zasadačiek a máme tam tie erárne notebooky, tak sa prihlasovali pod svojimi účtami, ale zabudli sa odhlasovať, keď skončil ten meeting. Tak ktokoľvek, kto prišiel po nich, tak samozrejme sa mohol dostať do ich účtov. Takže toto nás posunulo ako keby. Ale ako som spomínal, my sme v podstate odjakživa boli online spoločnosť, takže veci ako VPN, dvojfaktorová autorizácia, samozrejme certifikácia, či už je to, nechcem povedať, externé služby, ktoré my ponúkame, samozrejme, tie boli od začiatku, ale takisto sme prešli aj potom tie interné služby, ktoré používame, tak tiež sme tam zavádzali SSL-ko. Okay, super. Možno otázka, že ako to prebiehalo napríklad v tom Avaste, keďže vieme, že to je ako že to riešite distribuovanie, tiež tam musíte tým pádom riešiť nejakú bezpečnosť. Dano? Ja môžem možno dať nejaké také akože best practices, alebo veci, ktoré máme implementované u vás, ak to nie je teda predmetom inej otázky, aby som nezodpovedal niečo predčasne. A ešte k tomu, že ako náš biznis ovplyvnilo toto obdobie korony všeobecne ako z pohľadu bezpečnosti. Z pohľadu bezpečnosti, to som vlastne už povedal, že my sme nejakým spôsobom bezpečnosť riešili systematicky aj z toho titulu, že ako firma
ktorá vyrába security produkty, potrebujeme ad hoc byť safe. Čo sa týka covidu, tak tým, že sa ľudia presúvali do virtuálneho priestoru, do online, presúvalo sa dištančné vzdelávanie, ľudia išli na home office, tým pádom nám rastol aj počet zákazníkov a rastol aj počet hrozieb. Myslím si, že je nejaká taká štatistika z CISKA, že medzi marcom a letom stúpol vo všeobecnosti počet phishing útokov o nejakých šialených 600% globálne. Sú to hlavne teda mailové a SMS-kové phishing útoky. Ja neviem, či ste zaregistrovali teraz v Čechách, je napríklad takýto SMS-kový phishing na Alzu. To znamená, že nám ten biznis rastol a zároveň sme sa aj potrebovali viac starať o zákazníkov a nejakým spôsobom rýchlejšie inovovať produkty a reagovať na tie hrozby, ktoré tá doba prinášala. Takže to je asi z hľadiska toho, že ako sa to dotklo biznisu. No a inak sme ako okrem krátkej výnimky permanentne na home office všetci a snažíme sa s tým nejako vyrovnať a predpokladám, že v tom home office zostaneme až minimálne do konca prvého kvartálu 2021, ak nie dlhšie. Bez nejakých akýchkoľvek výnimiek. Ďakujem. Tým je trošku aj súvisí tá ďalšia otázka a to je vzťah toho manažmentu k remote práci ako takej pred tým 2020, pred koronou a aký je teraz, že či sa to nejakým spôsobom zmenil ten pohľad na to? Môžem pokračovať, ak to nikomu nebude vadiť. Budem asi rýchly, stručný. V zásade sa to lišilo od manažera k manažerovi. Zažil som o svojej profesionálnej praxi aj spoločnosti, kde celkovo to bolo nastavené viac ako anti-home office, vždy sa jednalo o otázku dôvery, skôr ako nejakého technického zabezpečenia, ale je pravda, že nemali firmy nastavené dobre, ako keby všetok tooling. Hej? A v zásade táto COVID pandemická situácia si vyžiadala, aby ten tooling sa dotiahol, tá dôvera proste musela prísť a ľudia museli ako keby získať komunikačné vyspelosti na takúto kolaboráciu v online. Vytvárajú sa dokumentácie, iným spôsobom sa šíria a kaskadujú informácie. Takže u nás to bolo také, že ľudia, ak mám hovoriť konkrétne za vás, pred covidom bol home office tolerovaný, ale nebol príliš častý a ľudia preferovali office. Bolo pár full remote workerov a potom sa to teda radikálne zmenilo. Ak môžem pokračovať, tak nám to určite otvorilo oči v tom zmysle, že keby nebola korona, tak asi by sme sa nikdy neodvážili na takýto experiment, že vlastne celá firma pôjde na home office. Predtým samozrejme tí ľudia chodili na home office, využívali hlavne piatky, čo je pochopiteľné, chceli si trošku predĺžiť víkend. Takže nám sa to osvedčilo. Potom v tom medziobdobí toho leta, tam sme usúdili, že OK, tak dajme tým ľuďom na výber. Ak chcú pracovať prioritne z domu, môžu. Ak chcú pracovať prioritne z ofisu, tiež môžu. Čiže tá voľba bola ako keby na nich. Ak sa niekomu pracuje dobre doma, OK. A dôverujeme ti v tom, že tú prácu si vykonáš dobre. Myslím si, že v tomto určite súhlasím s Danielom, že tá dôvera je asi na prvom mieste. Aby to dokázalo vlastne dlhodobo fungovať. Takže to bolo vlastne také naše rozhodnutie a také otvorenie očí, že čo nám možno tá pandémia dala z pohľadu toho manažmentu. Ja ešte si možno dovolím malú vsúku. Teraz si mi vnúkol jednu myšlienku, alebo taký postreh, ktorý som si všimol, že vo všeobecnosti, aj napriek tomu, že niektorí ľudia to ťažšie znášajú, hlavne keď to už takto dlho trvá,
zlepšil ten full remote komunikáciu medzi tými práve distribuovanými časťami. Hej? Že tá inklúzia je tam teraz lepšia, lebo predtým ľudia boli zvyknutí komunikovať takým on-site spôsobom a tí, ktorí boli mimo, tak vždy to bolo ťažšie pre nich sa catch-upnúť a momentálne je to všetko také ako keby také rovnostárske, hej? Že všetci sú v tej istej situácii a naozaj sa to prejavilo na kvalite aj na tých ako keby vzťahoch pracovných a komunikácií. Ak by som mohol ja doplniť, tak u nás to prebiehalo veľmi podobne. Takisto je to o tej dôvere, kde sa to zo začiatku trocha riešilo, ale vyriešilo sa to so zamestnancami. Naša firma pristupuje k home office, teda ponúkala home office aj pred covidom. Momentálne je situácia taká, že aj ľudia u nás majú na výber. Môžu ísť do ofisu alebo môžu pracovať z domu. Je veľa ľudí, ktorí z domu stále pracujú, vyhovuje im to, sú ľudia, ktorým viac vyhovuje chodiť do toho ofisu. Samozrejme, nosné oddelenia majú, sa striedajú, majú nejaké rozpisy, kedy tieto oddelenia sú rozdelené a majú rozpisy, kedy sú na home office a kedy môžu ísť do ofisu pracovať. Takisto pre vedenie bolo nemysliteľné dostať niektoré oddelenia na home office pred covidom. Napríklad call centrum alebo dievčatá na konzultáciách, to bolo niečo nevydané, aby sme ich dostali na home office a podarilo sa. Bola to pre nás celkom veľká vec a keď už aj celé oddelenie konzultačné bolo na home office a fungovali bez problémov, tak to bolo pre nás niečo úžasné. Takže toto bol tiež, čo sa týka infraštruktúry, veľký skok pre nás, ktorý som teda ešte na začiatku nespomenul. Dostať call centrum na home office. OK, ďakujem. Ja by som nadviazal, nechcem zľahčovať tá časť ohľadom toho, že sú tam určité aspekty nejakej dôvery, kto čo robí a kto čo nerobí, tak myslím, že to mi príde tak 10 ročie staré, to sa dá kontrolovať aj tak či onak, ale ozaj pekný príklad je to call centrum v Krose. Podľa mňa ťažší manažerské úlohy sú, pokiaľ manažer nerieši len to, či mu tí zamestnanci robia doma alebo nerobia. To ma prekvapilo napríklad pri Hyperi, čo je pre mňa firma onlineová, ktorá je úplne jedno, kde tí zamestnanci sú. Ale keď sa riešia manažerské aspekty typu call centrum bude doma, technologické zázemie, a ešte ťažšie aj z našich skúseností alebo zo skúseností našich klientov je to vtedy, pokiaľ ide o oddelenia, ktoré vzhľadom na podstatu svojej práce, to čo už robia, alebo pri krízovej infraštruktúre, alebo pilot a tak ďalej, z rôznych dôvodov musia chodiť do ofisu a začne tá kombinovaná práca. Že časť týmu je na home office, musí, časť týmu je v práci, začne sa to miešať a urobiť manažment nad týmto mi príde ešte ako taký zaujímavejší a zložitejší aspekt. Obzvlášť, ak to zahrňa nejaké prenasanie dokumentov alebo nejakú novú infraštruktúru, tak potom tam behnú aj otázky bezpečnosti. Ďakujem. Ďalšia otázka tiež nadväzuje teda na tú bezpečnosť ako firmy. A to je, že či ste zaznamenali ako spoločnosť, či už na jednotlivcov alebo na produkty, útoky, vyššiu mieru útokov a ohľadom tohto, či už to je phishing na zamestnancov alebo DDoSy na vaše produkty, či sa zvýšila táto miera počas korony za posledného 3/4 roka? Ak môžem začať, tak v podstate my sme nejak nezachytili nejaké typy útokov, ktoré by boli nejak cielené na naše systémy. A možno bola jedna taká vec, kde nám nahlasili jeden etický hacker zraniteľnosť, čo sme v podstate opravili. A tak to sa nedá nejak nazvať, že by bol nejaký špeciálny útok. Ale samozrejme, tie phishingy sme zaregistrovali. Dokonca jednej kolegyne prišiel phishing ako keby od nášho CEO Michala. Ale to sme rýchlo nejak odfiltrovali, ale vo všeobecnosti sme s týmto nemali problém. Tak u nás vo firme veľmi podobne. Tie phishingy narastli, to bolo evidentné.
Iné bezpečnostné incidenty sme neriešili, keďže sme to mali podobne aj pred covidom. A takisto sme zaznamenali nejaký falošný mail s tým, že prišiel ako keby od našej riaditeľky, že zaplaťte toto a toto. Priamo cielený od cieleného zdroja na cielený zdroj. Takže, ale jediný nárast útokov sme zaznamenali v podobe phishingov, takže to bolo také z našej strany. OK, super. Možno taká zaujímavosť a mňa osobne zaujíma, že či ste na platobnej bráne ako takej, Peťo, nezachytil niečo podobné, keďže vy máte celkom citlivé. Je to práve, že nie. Ja si myslím, ono to je také skresľujúce, lebo počas celého obdobia tohto roku máme masívny rast klientov, vzhľadom na to, že jednak onboardujeme aj malých klientov, ktorých konkurencia neberie, či už z dôvodu nákladov, ktoré majú s tým spojené, alebo že im to dlho trvá. Taktiež dokázali sme prelomiť pár orieškov a onboardovať tých, ktorým sa to nepodarilo v bankách a priamo s acquirermi. Tak objem útokov je nižší, keby som to zobral na počet klientov, ale je to spôsobené rastom klientskej základne, nie tým objemom útokov. Takže nie je tam nič také markantné. Phishingov, scamov a tak ďalej, rôznych útokov, čo vidíme v reportoch, je stále dosť. Pokusov vložiť ku nám 10 miliónov eur z Ruska alebo Afriky je tiež dosť, ale pravím, tak ako nám rastú klienti, tak a počas tohto obdobia nerastie nám objem útokov, takže asi by som to neprirovnával k tomu. Alebo ešte nevieme, to je tiež možnosť. Dobre, ďakujem. Ja len pripomeniem, že YouTube nám z nejakého dôvodu nepovolil chat, takže ak máte hociaké otázky na ktoréhokoľvek z diskutujúcich, tak môžete ísť na slajdu a s hashtagom online-talks môžete zanechať hoci ktorému speakerovi otázku. A ja sa posuniem trošku na takú personálnejšiu rovinu, že ako vy, ako jednotlivec, čo robíte pre svoju bezpečnosť a zvýšenie tejto bezpečnosti a či ste ho zvýšili počas korony? Môžem ja. Neviem teda, či sme preskočili tú, že teda ako vyzerá tá security vo firme, či to ešte bude alebo nie. Tým pádom, ja by som to možno zodpovedal dve v jednom teraz, keďže vtedy som to skúpol. Miro? Áno, mal som to v pláne, ale môžeš v kľude odpovedať. Prečo nie? Tak počkám na to. OK. Ale veľa tých vecí je v podstate ako keby identických. Tie základné pravidlá, ktoré mám ja, tak a nesúvisí to zase ako keby s covidom, ale je to rôzne heslá a rôzna kritikalita ako keby hesiel pre služby. Ten istý princíp používame vlastne v rámci firmy a to odporúčam každému, aby žiadna služba nemala to isté heslo podľa možností a tým pádom asi je nevyhnutné používať nejaký dobrý šifrovaný password manager. Šifrovanie dát na zariadeniach rozhodne, či už je to počítač, alebo je to smartfón, čokoľvek iné. V rámci domácnosti, keď už máte nejaké, už len router v podstate, je dobré mať niečo, čo vám dokáže ako keby prebežne skenovať zraniteľnosti na routeri a akýchkoľvek iných zariadení pripojených do vašej domácej siete. Dvojfaktorová autentifikácia, to je úplne nevyhnutná vec, myslím dneska. Expirácia sessions, prihlasovacích nastavená. To sú asi také základné. Keď v podstate mám takto generické heslá, tak nemusíme riešiť, že kde mi ich ukradli. Určite poznáte stránku napríklad Have I Been Found, ktorá monitoruje ukradnuté databázy teda párov užívateľské meno heslo z Darknetu
keď je každé heslo unikátne, tak nemusíte riešiť ukradnuté. A uvažujem, že či je tam ešte niečo také. Enkryptovaná komunikácia rovnako, tam, kde to treba, žiadne senzitívne dáta neposielať v podstate neenkryptovaným kanálom, firewall a antivírák. Hej, nie je to pretože robíme antivírák, ale je to preto, lebo naozaj antivíraky sú lacné, teda sú free v nejakej základnej verzii a pomôžu vám odchytiť podobné, teda podstatnú časť takých klasických hrozieb toho starého, nejakej starej dekady digitálnej, jak sú nejaké malvery, víry, už väčšinou detekujú aj phishingy, niektoré majú, ja neviem, indikáciu dokonca fake news a podobné záležitosti. Takže to je asi taký nejaký môj základ. Plus si pozerám v browseri, ako keby neignorujem warningy v prípade ako keby unsafe certifikátov, to je tiež dôležité. A celkovo sa snažím ignorovať nejaké security warningy. Môžem otázku na Daniela? Ako, nie je to podpasovka, ale ozaj ma to zaujíma. Z tvojho pohľadu máš antivír v mobile? Mám antivír v mobile, ale to by som skôr ako keby takto. Mám primárny telefón, mám iOS a v iOS-e ten antivírák nie je až taká téma. Hej. Tam je to skôr taký akože utility program a mám v ňom ako VPN-ku. Vo všeobecnosti distribučné platformy, ako sú App Store, sa starajú alebo snažia sa starať o to, aby nejakým spôsobom garantovali bezpečnosť. iOS, alebo teda App Store je v tomto veľmi ďaleko. Čo sa týka googleckého Play Store, tak oni sa tiež posúvajú, ale v prípade ako googleckého Play Store by som ten antivírák určite mal, teda v prípade ako keby Android operačného systému. Ďakujem. Ak by som mohol ja pokračovať, tak určite všetky veci, ktoré spomenul Daniel, sú samozrejmosťou. Na čo som sa ja zameral jednak osobne, druhák s kolegami, mali sme niekoľko nejakých interných prednášok ohľadom bezpečnosti, tak bol ten paradigm, že samozrejme reťaz je tak silná, ako je najslabšie ohnívko. A nechcem nejako degradovať slabých mladých a slabých starých, ale veľa som apeloval a robil som to aj v svojom okolí, je na bezpečnosť zariadení a správania sa na sieti alebo pri počítači detí a rodičov. Často žijú všetci v domácnostiach s niekým, málo kto je niekto sám a zdieľajú či už lokálnu sieť, niekedy dokonca zariadenia, niekedy dokonca nemajú kontrolu, kedy kto ktoré zariadenia používa. Požičiavajú si tablety s deťmi, s partnermi, vedia sa prihlásiť. A toto je podľa mňa extrémny bezpečnostný aspekt, pretože ja by som si zaklepal po nejakom dreve. Moji rodičia sú extra v tomto opatrní, bežia na Linuxoch a nespustia nič, neotvoria nič, ale všeobecne zrovna apelujem na to, aby vždycky vedeli ľudia, kto pristupuje k ich zariadeniu, kto ho používa, kto na ich sieti, aké má zariadenie, čo vie s ním robiť, čo s ním môže robiť. A tak ako Synek sa vždycky povedal, začíname s otázkou prečo, tak vždy sa pýtame, prečo niekam ideš pristupovať, ako a aby chápali, čo robia. Takže počas covidu toto bolo asi najextrémnejšie bezpečnostné pravidlo aj pre mňa, aj pre ostatných, kontrolovať a vyzdelávať svoje okolie v bezpečnostných praktikách. Ďakujem. Úplne že najslabšie. Ja si myslím, že už to trošku zvykol, vidím, že tam je aj dosť otázok. Možno teda tá otázka, že aké také najväčšie hrozby v súčasnosti vnímate v online priestore pre firmu alebo teda pre jednotlivca a Dano, môžeš začať rovno? No, ak je to teda ako keby pre firmy, v zásade ja by som to vnímal ako keby dve hlavné motivácie
tých útokov. Jedna je nejakým spôsobom získať peniaze, hej, to sú také tie ransomware ataky, ale aj vlastne phishing ataky sú robené veľakrát za týmto cieľom. A druhý je získať ako keby zariadenie toho užívateľa na to, aby sa mohla odtiaľ vykonávať nejaká zaškodnícka činnosť. Staré veci. A potom samozrejme sú nejaké také, že niekto vám hackne device a využíva váš computing power na ja neviem, cryptomining a podobné záležitosti. Hej? Ale za mňa ako keby tie najvážnejšie útoky momentálne sú naozaj tie ransomwary a tie phishingy. A keď tu na kolegovia teda, alebo spoludiskutujúci hovorili o tých mailoch od CEO, tak v rámci našej firmy presne to isté sa tiež dialo a išli sa tam prevádzať nejaké milióny $. Hej? Takže evidentne toto je vlastne za mňa top ransomwary a phishing, spear phishing a presne ako Peťo povedal, najslabšie ohnívko je proste užívateľ. A práve teraz, ako sa ľudia presunuli do domácnosti, tak to je to, že dostávajú sa v podstate ako keby do kontaktu s tou firemnou sieťou device, ktoré by sa predtým nedostávali, alebo sa zdieľajú medzi členmi domácnosti, pristupujú k nim rôznym členovia domácnosti, takže naozaj tá edukácia je extrémne dôležitá. Ja by som povedal, že dneska je ešte jeden oveľa dôležitejší aspekt, pretože zneužitie počítačov, určitý druh ransomwareu a tak ďalej, to tu bolo, ale mne príde, že dva aspekty dnešnej doby sa nám násobia a robia veľkú hrozbu. A to je na jednej strane objem digitálneho fingerprintu, čo zanecháva každý z nás a všetci naši blízky. A druhák, veľmi pokročilý vývoj big data a umelej inteligencie nad tým, čo dokopy dokáže veľmi automaticky, veľmi jednoducho a veľmi lacno pripraviť veľmi dobrú bázu pre cielené útoky. Či už cielený phishing, ktorý vie o vás všetko, ktorý bude smerovať ľahko zraniteľných tým, čo ich zaujíma, tým, čo o nich vie, a dá sa to dneska urobiť oveľa ľahšie ako v minulosti. Toto mne príde ako najväčšia hrozba, že skombinovanie toho objemu dát, ktoré sú o nás dostupné, a toho, že sú k dispozícii technológie a platformy a lacné riešenia, ako to spojiť, tak dáva to veľmi silný nástroj na útok. Dobre, ďakujem. A posledná otázka predtým, ako sa posunieme na Q&A, a tu teda možno budem adresovať pre Daniela Skrosu a Lukáša. A to je, že ako vnímate tú prácu, ktorá príde po korone? Že budeme sa vraciať do kancelárie, alebo ostane to na tom home office, ostane to také voľnejšie? Čo si o tom myslíte? Tak ak môžem začať, ja si myslím, že sa vrátime do officeov. Ten home office nie každému môže vyhovovať z rôznych dôvodov, ktoré boli aj spomenuté. Myslím si, že bude systém po korone bude hybridný. Tie firmy budú viac otvorené tým home officeom, ale tie office budú stále ponúkané na prácu. Možno ľudia dostanú viac slobody rozhodnúť sa, kedy pôjdu na home office. Firmy im to dovolia. Podľa mňa prídu aj určité kombinácie toho, že oddelenia budú mať stanovené dni, kedy prídu do officeu, prídu sa dohodnúť, prídu sa poradovať a potom pôjdu, keď to poviem z takého vývojárskeho hľadiska, potom pôjdu domov a budú ďalšie dni len kodiť a o týždeň možno znova. Takže kľudne môžu vzniknúť aj také šerované kancelárie, kde rôzne oddelenia budú mať aj rozpis, kedy budú chodiť do týchto kancelárií, kde sa prídu dohodnúť na postupe ďalších prác a potom budú pokračovať alebo pracovať už priamo z domu. O 2 dní príde ďalšie iné oddelenie do tejto šerovanej kancelárie a môžu sa zase oni poradovať. Takže za mňa budúcnosť home officeu nekončí, skôr bude taká hybridná, kombinovaná a má to budúcnosť. Je to benefit proste.
Ja súhlasím, ak by som mohol len doplniť, veľa vecí si povedal. Určite to bude taká hybridná práca, s tým, že minule som čísal nejaké štúdium od spoločnosti Kaspersky, myslím, kde až 44% ľudí sa nechce naspäť vrátiť do officeov, čo mi prišlo strašne veľa. Ale určite súhlasím, že budú vznikať nejaké hybridné týmy, kde budú možno nejaké časové sloty, kedy tí ľudia budú chodiť do officeov a myslím si, že firmy budú musieť ako keby prispôsobiť aj to pracovné prostredie, kde sú, aby sa ľudia mohli chodiť, aby to bolo hlavne tvorivé prostredie pre nich, pretože z pohľadu našej firmy, Hyperie, kde nás už je plus minus okolo 100 a zatiaľ sa nechceme sťahovať, tak tie priestory ako keby nenafúkneme, hej, a tí ľudia pravdepodobne budú len pribúdať. A zatiaľ nemáme v pláne, že by sme otvárali nejaké detešované centra. Tak súhlasím, že to bude skôr také hybridné, že tí ľudia tam za čas prídu, nejak si povymeniajú informácie, poporadujú a potom pôjdu naspäť na home office. S tým, že ešte možno posledná vec, technológie, ktoré sú a ktoré vznikajú, tak práve že nám pomáhajú efektívnejšie riešiť prácu na diaľku. A myslím, že tá vzdialenosť už nebude vôbec dôležitá. Ja s tým nesúhlasím. Ja si myslím, tak ako je v Harariho Sapiens povedané, že tie malé krátke okamihy, ktoré my vidíme a strašne nás ovplyvňa, ale keď si ich pozrieme z big picture, tak sa až toľko neudeje. Ja som v tomto skeptický. Ja si myslím, že vidíme pohľad cez IT firmy alebo cez naše týmy, ale že keď si pozrieme všeobecne celú horizontálu spoločnosti, kto akým spôsobom pracuje, kto bol donútený teraz pracovať z domu, a ako mu to vyhovovalo, nevyhovovalo. Pozrieme sa na firmy, ktoré majú tisíce a 10 000 zamestnancov, že je len veľmi malé percento tých firiem, ktoré to ozaj ovplyvní. To si, ja myslím, podľa mňa sa vrátia do office. OK, ďakujem teda. Presunieme sa vlastne na Q&A, kde máme ešte niekoľko otázok od vlastne našich divákov. Prvá otázka je od Mareka. Naskytá sa otázka, nie je vhodná doba postupne prejsť na desk sharing? Do istej miery sme to tu už si myslím zodpovedali, ale ak by chcel ešte niekto dodať z vás niečo, tak... No, môžem ja veľmi rýchlo a v podstate aj k tým veciam, ktoré hovoril Lukáš a Peťo. Peťo má pravdu, že celý ten horizont rôznych odvetví je širší. Za nás môžem povedať, že z interných prieskumov vieme, že zhruba tretina zamestnancov bude mať buď ako keby kompletný home office alebo trvej väčšej miere home office. Tým pádom napríklad plánované rozširovania kancelárií sa neplánujú a kancelárie sa práve prestavujú na taký polo-office, polo-coworking štýl, kde budú share desky, ale nebudú všetko share desky. Tie prieskumy u nás ukazujú, že je to zhruba rozdelené na tretiny. Tretina ľudí chce byť väčšinu času v office, tretina chce mix, a tretina chce čo najviac home office. Ďakujem. Ďalšia otázka od Anonymousa. Má byť remote práca real-time alebo asynchrónna? Čo s manažmentom, ktorý napíše na Slack, mail, SMS, telefón, ak 5 minút neodpisujem, lebo pracujem? Ja si myslím, že toto je problém, vôbec nezáleží, či to je remote alebo či to je on-site. Konkrétne závislosť na Slacku je už dokázaná a jasná, že niekto napíše a myslí si, že na druhej strane niekto len čaká na jeho správu. A je to všeobecný problém, tak ako kedysiká prišli e-maily a ľudia mali problém s tým, že niekto neodpovedal rýchlo na e-mail, tak teraz sa to ešte zintenzívnilo so Slackom a je to skôr nastavenie nejakej tej kultúry spolupráce a toho fungovania, než o remote spolupráci, že to nesúvisí priamo s tým. Ale áno, implikuje to, že pokiaľ kolegovia sa rozprávali v kancelárii a videli, že niekto robí, tak na Slacku, keď si to niekto neprepne alebo keď to niekto ignoruje, tak to nevidí. Ale nemyslím si, že to je priamy aspekt remote práce. Je to skôr o tom, čo kto očakáva. Ja by som ešte dodal, ak môžem, že tú asynchronicitu alebo synchronicitu netreba vnímať len vo vzťahu k nejakej priamej interakcii,
Ale asynchronicita prináša obrovskú hodnotu, keď si uvedomíte, že sú to napríklad všetky recordingy, všetky nejakých, ja neviem, meetingov, dokumentácie, proste knowledge sharing. Toto sú veci, ako keby, ktoré umožňujú pracovať asynchronne a autonómne a tam, kde treba, ich treba využívať v maximálnej možnej miere. OK, ďakujem. Ďalšia otázka. Asi najviac bude pasovať Krosu, a teda Danielovi. Zachytili ste nejakú výraznú zmenu štruktúry / množstva požiadaviek zákazníkov na váš IT support pri masívnom prechode na home office, predovšetkým v marci 2020? Ak bereme support našich produktov, tak sme nezaznamenali nejaký zvýšený nárast požiadaviek. Pokiaľ bereme, keď sa budeme dívať na to z pohľadu interného IT, tak samozrejme tam tá administratíva veľmi narastla, my sme tých ľudí potrebovali pripraviť na ten home office, takže tam či už konfiguráciou ich zariadení, alebo rôznymi toolami pre nich, takže tam tá administratíva interného IT určite narastla. A čo sa týka servisu, tam je to približne rovnaké, tam to skôr závisí od vydania našich nových verzií produktov. Keď vydáme nové verzie, tak vtedy vznikne nárast nejaké požiadavky na servis. Čiže skoro sa to nejako vôbec nezmenilo. Miro, tu bude asi jak vyšla nová verzia priamo s tým lockdownom, čo bol v marci, tak mohlo sa to zdať, že to s tým súvisí. Podľa mňa ten priamy súvis tam je vidieť vtedy, pokiaľ aj ten produkt, ktorý dostáva koncový klient, je nejakým spôsobom ovplyvnený tým fungovaním. To, čo Daniel spomínal, čo sa stalo na internom supporte, pretože trebalo zrazu podporovať interných zamestnancov, ktorí boli remote, tak pokiaľ ten tool sa nezmení, príklad toho, kde sa to zmenilo, bol u nás. Keď sme dali klientom možnosť podpisovať zmluvy elektronicky a oni dovtedy občiansky používali len na to, aby sa prihlásili na Slovensko.sk a nepodpisovali tým zmluvy, tak zrazu sa začali pýtať aj ako podpíšeme zmluvu elektronicky, čo dovtedy nikto s nami neriešil a narastie to. Ale muselo to byť, ten nárast bol implikovaný niečím, že to nebolo len samotným home officeom alebo koronou. Áno, s týmto súhlasím. OK, super. Dobre, tie otázky sa ešte nejako kopia, no skúsime teda ešte posledné 3, sú tu aj nejaké zaujímavé. Aký máte názor na seriál Mr. Robot? V tomto seriáli pomocou zašifrovania údajov v banke dokázali všetkým ľuďom vymazať hypotéky a vytvorili ekonomickú krízu. Je to reálna vec za 10. OK, dobre, to bolo rýchle. Aj na Slovensku bol phishing útok z poisťovne Dôvera, to je skôr beta ako... Ja by som tu len asi dopresnil, že zrejme z tej poisťovne ten phishing útok nešiel a išiel na tú poisťovňu. No, možno len nevieme. Aký máte scenár v prípade napríklad odsúdenia firemného laptopu a následného prelomenia hesla užívateľa a následnému prístupu k údajom uložených zariadení? Stalo sa niečo podobné vám alebo kolegom, alebo viete o niečom, nejakú security issue, ktorá sa vás takáto stala? Možno za nás ja, alebo za naše IT budem hovoriť, teda, lebo ja nepracujem priamo v tejto časti. Ale robíme všetko preto, aby toto nebol problém. Hej? Aby ukradnutý laptop bol len kus nepoužiteľného železa v podstate. To znamená, že rôzne passwordy, vzdialený manažment, či už teda ako keby počítača, alebo aj Firefoxu, Chromeu, enkrypcia. No priamo na toto by bol nástroj na nejaké remote zmazanie, pokiaľ to niekto odcudzí a ak sú aj nejaké lokálne dáta, ale to asi nikto z nás nemá skúsenosť s tým, že by sa aj dozvedel, že niekto odsudzený laptop alebo nejaké zariadenie mobil prelomil, lebo to je podľa mňa veľmi
veľmi marginálna záležitosť, kedy sa k tomu takto dostanete. Odsúdzené laptopy, odsudzenie zariadenia, samozrejme áno, zablokovanie prístupov áno, ale nie tak, že by sme sa dozvedeli. U nás by to implikovalo veľmi zložitý proces, lebo by sme to museli nahlásiť až po Národnú banku. OK. Aký máte názor na šifrovanie disku? Čo je lepšie napríklad vo Windows? Je to BitLocker alebo Veracrypt? Po prípade niečo iné? Som odpovedal jednoducho také, ktoré je podporované aj nejakým hardwareom v danom zariadení, aby to bolo rýchlejšie. Je to nutnosť čo najväčší kľúč a pokiaľ podporuje hardware nejaký chipset, nejaký softwarový nástroj, tak to spojiť. Dobre, OK. Čas nám pokročil, takže už vlastne ďalšiu otázku nestihneme. Ja sa vám chcem veľmi pekne poďakovať, že ste teda všetci prišli, že sme diskutovali na podľa mňa a dúfam aj vás veľmi zaujímavú tému, ktorá sa bude dostávať podľa nás viac a viac do popredia a budeme si na ňu musieť dať väčší pozor. Tak želám vám príjemný zvyšok dňa a dúfam, že sa teda ešte uvedieme niekedy v budúcnosti na buď takejto panelovej diskusii alebo v inej forme. Ďakujem, pekný večer. Ďakujem. Ďakujem za pozvanie, pekný večer. Ďakujem, pekný večer. Majte sa. Super. Ja len teda dodám, toto bola panelová diskusia na tému nebezpečný online priestor. Nasledujúca téma bude v angličtine a bude od Tibora Cibu z firmy Accenture a bude to vlastne o kvantovom programovaní v jazyku Q#. Kým teda ešte pozvem Tibora, zopakujem ešte raz, po tomto workshope, po tejto prednáške bude ešte quiz, kde budeme hrať o zaujímavé ceny, bude tam mechanická klávesnica, bude tam tričko, ktoré mám na sebe, takže podobné tričko Developer Students Club a zároveň prvá cena vyhrá energiu na celý mesiac a bude to predstavovať plechovky Red Bullu. Takže ja už teda by som rád privítal Tibora a vlastne prejdeme do angličtiny. So, hi Tibor. Hi, good evening everyone. So, I think few people maybe from abroad because we share this over the Google Developer Students Club community product. So, thank you that you come today, and I'm curious about your presentation. So you can start sharing. Okay, and sure. we can move on to the presentation. Okay. Yeah. So let me share the screen first. Let's see whether it works. Yeah. Okay. And I think that it should be visible now. Okay, perfect. So let's start. Yeah, thank you very much. Okay, so just a short introduction. So my name is Tibor Chiba and I'm from Accenture. So I've been working in Accenture for 10 years now. And during this time, I've been mainly working with Microsoft technologies and the .NET framework. So this topic is kind of related to Microsoft because in general, my hobbies include also like learning and studying a bit about quantum programming. And recently I realized that Microsoft also has a couple of initiatives in this area. So that's why I decided to have a look into this topic in a bit more detail. So what I brought you today is kind of a generic overview of how quantum programming is working on a high level. And then we will also have a look at some practical examples how Microsoft is trying to implement quantum programming on their Azure platform with their programming language. So just a couple of organizational things before we start. I will try to divide this presentation into two parts. So the first part should be some theoretical knowledge gaining about quantum mechanics and quantum programming, because this is really necessary to then understand the very basics. And then the second part of the presentation will be a practical one, where I will just show you a couple of very simple algorithms that can be written in this Q# quantum programming language. So we don't have much time, so I would say let's start right away. In the meantime, please ask me any questions in English or in Slovak, and I will then answer those that I will be able to answer in English. Okay, so let's have a look at what I will be talking today in more detail. So we will start with some generic information. What's the purpose, the history,
and what is the current state of quantum programming, where we are regarding the implementation of quantum programming, and how we are progressing further. Then I'll show you an introduction to the quantum world to understand some very basic principles that we will use during our quantum algorithms. We will discuss the main difference between quantum computing and classical computing. So we will do a comparison, how quantum computers compare to classical computing. And then we will also discuss a couple of quantum computing applications, why we are actually trying to create these devices and how we are trying to apply the algorithms that we are writing in these quantum programming languages. And at the end, this will be the practical example where I will show you Q# and this Microsoft Quantum Development Kit. So this is what Microsoft is providing to the developers to be able to leverage quantum hardware and to write some quantum programs. So that's the agenda for today. So let's start with the purpose. So what's the purpose of quantum computers? The thing is that currently we are having some challenges in our world that is very hard to simulate on classical computers. And this is because of the complexity or because of the nature of the problem. In some ways, this is good because, for instance, our whole cryptography is based on the fact that we are not able to break it with classical computers. So we are using this. But again, in some applications, it would be used to crack some problems and to be able to apply some algorithms to make the world better, so to say. So what are these areas? We will be talking about these in a bit more detail. But currently, I would like to emphasize environmental problems, agricultural problems, health problems, energy problems, climate problems. Very actual health problem is like the COVID-19 crisis. So it's kind of an actual topic in 2020, unfortunately. Also some material science, probably I mentioned cryptography already, and this kind of stuff. So we will delve into these in more details during the next slides. And on the picture, I just wanted to depict to you how quantum computers actually look like. So these are just a couple of examples. I think one is from IBM, the other is from Google, and so on and so on. So as you can see, they are structured very differently from our classical computers and our classical CPUs or central processing units. So they are very different in nature, and I will be also talking about the challenges we are facing when we are building these computers. So what about the history? The history of quantum computing is not new. So in 1981, Richard Feynman already talked about an impossibility to simulate quantum systems on classical computers. So he already mentioned that it might be a very good thing to create, say, quantum computers and quantum programming to be able to solve algorithms that classical computers won't be able to solve. How was this progressing? Very interesting algorithm. In 1994, Peter Shor developed Shor's algorithm, which is actually leveraging quantum computing, and this can theoretically break the crypto systems that we are using today. I will also talk a bit more in detail about this Shor's algorithm later. So then there were a couple of quantum computers created. The problem is that they were not stable. So quantum computers have an inherent internal state, and this state is very delicate. So the problem is that they need to maintain this state, and we didn't have the engineering practices capable of making sure that we are able to keep the correct state of, say, quantum superposition and quantum states in general, to be able to produce some meaningful results from these computers. So that was the main challenge, the main issue. And in the 21st century, actually, there were a couple of companies like IBM, Google, and D-Wave who were able to create some, say, meaningful quantum hardware or meaningful quantum computers. So how are these quantum computers? And yeah, in 2017, Microsoft revealed Q#. This is the programming language that we will be using today for a couple of demonstration purposes. So currently, what's the status? All these big companies have some kind of quantum hardware. Microsoft is also working on some own implementation of quantum computer, but currently they are providing access to quantum hardware from other vendors via their cloud Azure platform. But all of these big companies are working on quantum hardware, and there were some really nice results. For instance, in 2019, Google officially announced that they were able to use an algorithm and basically achieve quantum supremacy. What that meant
is that they were able to solve a problem that would take a classical computer, let's say, an impossible amount of time to solve. This is highly controversial because this result or this algorithm was not really useful. And also later on, it was shown that this could be solved on a classical computer as well. So, but nonetheless, this was a nice achievement. And currently what the status is that most of these companies already provide some kind of platform, usually via the cloud, as I said, Microsoft via Azure, to make sure that you can access their quantum hardware. So they provide some login, some cloud platform to be able to log in and access their quantum hardware. And then you can use their own programming language to run some algorithms on these hardwares. So that's more or less the history. And yeah, I already talked a bit about the current state. So what are the challenges? I would say that there are two main challenges. One is definitely the engineering. So the problem is that we have a good theory how we would like to build these quantum computers, but it's very challenging to build them. And what's the problem here? The problem is that, and the challenge mainly is that the quantum computers are based on quantum mechanics. And quantum mechanics is mainly a theory. This is one of the main theories in physics alongside Einstein's general and special relativity, or relativity in general, that describes our universe on the very small scales. The problem is that on these scales, the state of these particles, these very small particles, which we are using to build quantum hardware, are very delicate. And they are very delicate for any environmental effects like vibrations, temperature fluctuations, electromagnetic radiation, and any other interaction with the external system. So probably quantum computers will not be present in your physical mobile devices or just any other movable device in the near future, because currently those quantum computers, the hardware needs to be kept in laboratories under very specific shielded environments. So that's one of the tricky parts. The other part is that quantum algorithms are not trivial. So I will describe it to you later, why this is not really trivial, but the point of you could take is that one challenge is definitely the engineering. So these computers are very delicate and they need to be kept under specific conditions. And the other part of the story is that quantum algorithms are not trivial. So they are very hard to develop and they are very hard to verify. So that's the main state and the current state of quantum programming and quantum computers as of now. On this picture, for instance, you can see a depiction of a quantum processor by Intel, but this is just a prototype. So it's not a working version yet. So as you can see, they are fundamentally very different from regular central processing units, as you can see both visually and how they are working. So after this short introduction, we talked about the history, we talked about the current status, that there are some quantum computers already existing for the big companies, which you can leverage via cloud. And now let's delve into more detail into the inner workings of quantum computers. So let's have a short introduction into the quantum world. There are a couple of principles that we need to actually know to be able to understand quantum computing on a very high level. So I will start with one of the most famous principles in quantum mechanics, and that's superposition. So this is very nicely demonstrated by Schrödinger's cat. Probably you've already heard about this thought experiment. And this very nicely demonstrates something which is an inherent state of the quantum world, and that's superposition. So how is this experiment carried out? There is a cat that's placed in the box, and there is a trigger there that there is a vial with a poison, and this poison is either broken, so the cat will either be alive or the cat will be dead. Whether this poison with the vial is broken or not is determined by some internal system. It's, for instance, in this case, it can be the decaying of some molecules, which has a 50% chance of decaying and a 50% chance of not decaying. What this simulates is that until we look into the box, we cannot really say whether the cat is dead or alive. What happens is that once we look into the box,
we break this kind of superposition of the cat being both alive and dead, and the cat falls into one of the very well-defined states of being both alive and dead. So, as weird as this experiment may seem, this is actually how the quantum world is working. So on the quantum level, this is exactly what's happening. We have the quantum states and the particles in this kind of superposition of every state. So if the cat were a particle, an elementary particle, you could not define it definitely, but it would be in a superposition of states. For instance, if you take the position of that given particle. So this is one thing I just would like you to remember from this slide, that superposition is one principle that quantum computers are using, and we will demonstrate how. Another interesting property of the quantum world is entanglement. So this is something that Einstein called spooky action at a distance. What does that mean? In general relativity, the speed of light, or the speed of causality, is the highest speed we can transfer information within the universe. So nothing can be transferred faster, or nothing can move faster than the speed of light, or the speed of causality, which is the same in this case. Actually, on the quantum world, there is a difference. So if there are two particles that are being entangled, they form a system, and by measuring one particle, we can immediately tell the state of the other particle because they are entangled. The tricky thing is that this is working immediately at any distance, theoretically. So this information is not transferred via the speed of light, but this information is instantaneous. So this is very interesting, and this has actually been proven by some Chinese scientists a couple of months ago. They were able to entangle two particles and move them within thousands of kilometers of distance, and they demonstrated this this nature of those particles, that when they measured one particle, the state of the other particle was immediately measured as well and determined as well. So we have superposition, we have entanglement, and the third part is the measurement, right? So you can imagine these particles being in a not very well-defined state, being entangled, and the important fact is that measurement is something that we cannot really avoid when we are looking at these particles. So actually what usually the people are saying is that the original state of the universe is hiding from us. Once we measure a system, the system always falls into a given state, and the superposition of these entangled states, quantum states, is immediately broken. So for this, there is a very famous experiment, the double slit experiment. And this is probably the most famous experiment in physics. So this also demonstrates that the particles have a wave-like nature, and they also have a particle-like nature. What this experiment is about, basically we are firing electrons or photons through two slits, and we are able to see an interference pattern on the screen. The problem is that we are also able to see this interference pattern even if we are sending these photons or electrons in quanta. That means that quantums are not able to theoretically pass both slits. So we are sending those particles one by one. So how are we seeing the interference pattern? And the thing is that if we are not measuring which slit the particle goes through, the given particle actually goes through both slits. And this also demonstrates this quantum weirdness, this quantum superposition, that until we don't measure the particle behaves as a wave. So it goes through both slits at the same time, and it actually interferes with itself. So that's why we are seeing the interference pattern. We are not measuring it, so the particle travels as a wave. We call this the wave function. So it has a 50% chance of going through one slit, a 50% chance of going through the other slit. So the result is that it goes through both slits at the same time. If we start to measure, we put a measuring device to those slits, and we start to determine which slit the given particle, the electron or the photon, goes through, we don't see the interference pattern anymore. So the result of this is that if we are looking at the particle, we don't see the pattern. And if we are not looking at the particle behaves as a wave function or a wave, and we see that pattern. So
we now established 3 very basic principles of quantum computers. We will be using these principles during describing how quantum computers are working. So just again to reiterate, we have superposition. So this is this kind of not well-defined state of the particles. We have quantum entanglement, so we can, let's say, pair 2 particles to be sure that they are entangled and they are connected in an intrinsic way. And we have the measurement, the fact that we need to measure a result of a quantum experiment, and then the quantum superposition is broken, and we are only able to determine one given state. So this is kind of a crash course into quantum mechanics, but I consider this very important to be able to go further and actually try to describe how quantum computers are working. So let's have a look at how they are actually executing their tasks. We have been talking about the word quantum for a very long time, so let's define what quantum is. Quantum is actually the smallest amount of something. So for instance, if we are talking about electrons or photons, we are not able to divide those electrons or photons into more parts. This is just one example of a quantum. Okay? How we are using these? These quantums are representing our bits in quantum computers. So while in classical computing, we have classical bits, in quantum computers, we have something that's called a quantum bits, or shortened version is a qubit. Okay? So in classical computers, we use bits which represent us the basic information of 0 or 1. How we are doing this? This is represented by transistors. So transistors are so small switches. They can either be switched on or they can be switched off. If they are switched on, they represent a 1. If they are switched off, they represent a 0. So we have billions of transistors in today's chips, CPUs, GPUs, and there we are just switching them on and off, and we are creating some logic that makes our apps work. So that's like a very simplified way of saying how current computers are working. So we are using these switches, zeros and ones. So where's the difference, the fundamental difference between classical computers and quantum computers? While in classical computers, a transistor can be either 0 or 1. So this is a switch. We can switch it on or switch it off. In quantum computers, we have the qubits in a superposition of these states. So this is where the Schrödinger's cat experiment and the superposition comes into the place. We don't have a very well-defined state of a qubit. Instead, the qubit has some intrinsic property, for instance, the spin of the particle, that's in superposition, and this way we can represent not only 0 and 1, but the superposition of, say, all the given possibilities or probabilities of the given spin being either 0 or 1. So the main point that can be taken from this is that we can represent the information density, or the information density we can have in quantum computing is much more higher than we can have with classical computing. Let's describe how this is working. So if we have 2 bits in a classical computer, we can create 4 possible values from these 2 bits. We can have 0, 0, we can have 0, 1, 1, 0, or 1, 1. Now, what's the difference? The information density with 2 bits in this system is still 2. So in order to determine the system, I need to say what is the value of the first bit and what is the value of the second bit. In a quantum computer, the information density in case of 2 qubits is not 2, but 4. Because the difference is that I can represent these 4 values of being 0, 0, 0, 1, 1, 0, and 1, 1 as a superposition of 2 qubits, let's say at the same time. So while in classical computers, we can have 1 bit in either 0 and 1, in quantum computers, we can have the first bit with a given probability in 0 and 1, and the second bit with a given probability of being 0 and 1. And this means that the information density for 2 qubits is 4 instead of 2 if it were a classical computer. If we take 3 bits, now the information density in a classical computer is 3,
I have the first bit, the second, and the third bit. In a quantum computer, it's actually 8, because again, we have these superpositions of these zeros and ones. So here you can see that this is an exponential relationship, and you can imagine that if we would have 300 qubits, the information density would be 2 to the power of 300. And this is exactly the same amount as the number of atoms in the universe. So if we would be able to build a quantum computer with 300 qubits, totally entangled and in a correct superposition of all states, we could simulate theoretically the whole universe. Now, different hardware vendors are using this number of qubits in a different way. So it's really hard to compare one quantum computer that has, let's say, 50 qubits with another computer that has also 50 qubits. This is a bit misleading. And the important thing to note is that those qubits are not totally entangled and they are not representing all the possible values. So it doesn't mean that we can leverage the computational power nowadays of all the 50 qubits in a completely entangled state and superposition state. That's currently not possible. So what I'm trying to say is that the number of qubits doesn't tell about the power of the quantum computer at the moment. So this is the fundamental principle, how classical and quantum computers work. And I would also like to mention a couple more challenges. We also touched this before. But what's the problem? So there needs to be a specially designed state of superposition of qubits, which is very hard to achieve. Any decoherence will mess up the system. So any temperature fluctuation or electromagnetic radiation will mess this up. And the biggest problem, or one of the biggest problems or challenges is that I mentioned you the fact of the measurement. The problem is that we are not able to measure this superposition state of a quantum computer. We need to design algorithms that make sure that once we measure the quantum system, we are able to conclude a result from that given measured state that is meaningful for us. And that is a really tricky part, and this quantum algorithm needs to be designed in a very specific way. So let's take an example, and let's take Shor's algorithm. So how current cryptography is working? Basically, on a very simple level, there are some functions in mathematics that are called the one-time functions. This means that we are able to go very easily one way, but we are not able to go easily to the other way. What does that mean? For instance, we have something that's called prime factorization. So when we are generating cryptographic keys, that's usually a key which is a product of two prime numbers. I can very easily create a product of two prime numbers, but once I have that resulting prime number, I'm not able to easily determine what kind of prime numbers I needed to combine to get to that number. So this is an example of a one-time function. I can combine two prime numbers to get the resulting prime, but I'm not able to divide that prime number into two primes because this is very challenging. And this is currently taking classical computers thousands or millions of years. That's why our cryptography and all the TLS communication and stuff on the internet is currently working fine because we are able to leverage this fact. Now, there is an algorithm that's called Shor's algorithm that we don't really have time to go into the details of that. But what's important to note about that is that Peter Shor designed an algorithm that when run on the given quantum computer can arrange the internal state of the quantum computer in a way that at the end, when we measure the final state, the meaningful states are a kind of strengthening each other, and the not meaningful states are kind of canceling each other out. So we are able to get to the result in a meaningful way. But of course, this algorithm needed to be designed, and this is a very specific and not an easy to be able to understand algorithm. So this is one of the challenges, to make sure that once we measure the result of a quantum computation, we can get to a meaningful result. Just an interesting fact, current quantum computers are able to
kind of factor 2 primes at the level of, let's say, 35. So they can say that 35, which is kind of a product of 2 primes, 7 and 5. They can use the biggest number as 35 to determine that this is a product of 7 and 5. So this is how far we are currently. So it's not much, but yeah, we are trying. So it's not that breaking the current cryptographic systems is in the near future. I think that it might take a couple more years to be so that we need to start worrying about this fact. And also here you can see, yeah, I was talking about this slide kind of with my own words. Also, one thing to note is that quantum computers are not replacing classical computers. So it's not like you would need in your iPhones or, I don't know, in your other mobile devices a quantum computer, because those tasks can be totally executed and they are totally fine with your current hardware. Quantum computers are designed to solve specific problems with specific quantum algorithms. So they are not like a substitute for classical computers. And here you can see that while the number of qubits can be increased, if we are not able to keep that system in a given superposition and a given entangled state, we are not receiving any computational benefits from that. So we will have a high error rate and we are not gaining anything by just increasing the number of qubits. So 2 main points to take from this, probably. One is that they are not a replacement for classical computers, and the other one is that just by saying how many qubits a quantum computer holds, that doesn't really mean anything about the computational power of that quantum device or quantum computer. Okay, let's talk a bit about the applications, the practical applications, apart from, let's say, quantum cryptography. So we are talking about artificial intelligence and machine learning, of course. There is also computational chemistry. An interesting example is that we have something that's called the nitrogen fixation process. So this is used to create fertilizers for our crops. The problem with this is that this process we are using to create this fertilizer is very problematic for our environment. So it generates a lot of heat, a lot of waste products, and so on and so on. Actually, there are some bacteria that can do the same, but without harming our environment. The problem is that we don't know how they are doing it. If we would be able to simulate the structure of these bacteria on a quantum computer, we would be able to determine how this nitrogen fixation process works for these bacteria, and then we would be able to use that process. Unfortunately, this requires a quantum computer because bacteria are like small quantum systems, and it's just too complicated to kind of simulate it on a classical computer. The same thing happens with drug design and development. So for instance, in this case, we are talking about protein folding. So proteins are kind of the very basic building blocks of living organisms and structures. And they kind of fold in a very specific way to be able to generate a given structure that's useful for that given organism. Again, this protein folding simulation is a very complicated quantum process. So we need quantum computers to effectively simulate this. We are able to simulate simple molecules. But once we get to a point that, for instance, we would like to simulate the caffeine molecule, I think that was an example I looked up, we are unable to do that on classical computers. Again, there are too many variables, too many states of the quantum system on the quantum level to be able to simulate it with classical computers. So that's why we would need quantum computers for this as well. We talked about cryptography. We are also talking about financial modeling, some logistics. Weather forecasting is also an interesting application where we would be able to simulate and probably be able to determine the weather in a bit more precision that we are doing at the moment, and so on and so on. So just to conclude on the theoretical part, basically what we said is that quantum computers are very different pieces of hardware from classical computers. They work on a very different principle of quantum mechanics.
they need to be put into a very specific state of quantum superposition and entanglement of these qubits. And we also talked about how qubits differ from classical bits and how quantum computers can be used in different day-to-day applications to solve solve a couple of our most problematic or a couple of our most biggest problems currently we are facing when it comes to computational chemistry, security, or just caring about the environment and designing some chemical processes that would not cause such harm. Okay, so this is the current state of quantum computers, and now let's move towards a bit more practical examples, and let's see how you, if you would be interested in learning more and coding a quantum program, what you can do and how you could leverage quantum programming at the moment. So this was more like the theory, and now let's have a look at some practical examples and practical demonstrations. So I will now put the slides aside, and let's have a look at how Microsoft is doing it. So you can follow a lot of big companies, like IBM is doing it a bit differently. They have a different programming language for it. They have a different way of programming these quantum hardware. So they are using something let's say a ladder diagram. Microsoft is using a functional language that's called Q#. So you can look these companies up, and they usually provide some interface for you to be able to directly interact with quantum hardware. So as I mentioned to you that I've been working with Microsoft for almost 10 years now, I was looking at how Microsoft is doing it. And I think that they have a kind of nice structured way of going about this. So what they are doing is that if you go to Microsoft.com Quantum, you will see that they are building on 3 basic pillars, right? The first thing is that they are leveraging quantum hardware via Azure Quantum. So those of you who are not familiar with Azure, Azure is Microsoft's cloud platform. So they are providing cloud services via this Azure. This is very similar to AWS, like Amazon Web Services or Google Cloud. So you probably heard about cloud because this is a very hot topic nowadays, and everyone is kind of migrating to the cloud. So they have a service that's called Azure Quantum. It's currently in preview mode. And what you will be able to do is you will be able to run your Q# programs on this Azure Quantum platform. So here you can see that they are kind of grouping up with quantum hardware manufacturers like Honeywell, Toshiba, IonQ, and they are providing this quantum hardware computers of these manufacturers via their Azure portal, via this Azure Quantum service. So how you can go about this? You can create an Azure subscription, and currently this is in preview, so probably it is not released already for the wide audience, but once it will be for let's say everyone, either you will need to have a Microsoft Azure subscription, or Microsoft also provides some of the services in Azure for free. I'm not sure about how Azure Quantum is working on this level. But what you will be able to do is to log into Azure. You could have a look at this service, and you could theoretically run your quantum programs on their quantum hardware, which they are kind of borrowing from these companies. So that is one pillar, how Microsoft is enabling you to interact with quantum computers and quantum hardware. Because as we mentioned, this hardware and these quantum computers currently exist in laboratories. So the only way you can gain access to them is via the cloud. The other important part of what they are doing is the quantum network. So this is kind of a network of people, a network of enthusiastic people who are working with developing quantum algorithms, working on the Q# language, and working on the quantum hardware. So what they are doing here, you can sign up to their newsletter, and you will be receiving information about what they are doing and how they are interacting within this network of people, right? So also one thing to mention is that
this whole quantum computing and quantum programming is in very childish boots now. So this is something very new. There are just a couple of people and enthusiasts who are starting to work with it. So there are also a couple of companies who are already leveraging some quantum algorithms, but there are not a lot of them. So I think Microsoft also provides some use case studies. Here you can see that they have a couple of customers who are already able to leverage parts of their quantum capabilities. So here you have Ford, for example, who are probably doing some simulation or probably trying to solve the longest distance problem, which is a classical problem, again, that cannot be really solved on classical computers. So you can also read about these case studies here on the Microsoft Azure Quantum website. And now let's have a look at the third pillar, which we will be also showing today in practice, and this is the Quantum Development Kit. So this is what Microsoft is providing to developers to actually interact with the with Q#, which is the quantum programming language. Okay. So here you can see that they are kind of promoting Q#, code optimization, open source libraries. So this is completely open source. And if you would like to have a look at this, how Q# is working and what you can do with it, they have a Microsoft Quantum documentation, which you can access. And here you have the Q# user guide with some simple examples, with some description about the superposition and qubits on a more mathematical level. So this is like also including mathematics and linear algebra, so it's more complicated stuff. But if you are interested, feel free to have a look. And just again to summarize what they are doing, so they have some quantum hardware, then they have some classical hardware, which is currently simulating quantum hardware, so I will show you how. And then they have some development kits, some languages, which they are providing to developers, like the Q#. And then there are the application areas. So how this should look like is that there is an area of application. You develop a quantum algorithm, or you just leverage one that's already been developed via Q#, and then you use Microsoft Azure Cloud to be able to run this quantum algorithm on a real quantum computer. So this is kind of how this is stacking together. So let's actually have a look at some practical example how you can use Q#. And we will be writing some very, very simple basic algorithms where we will also demonstrate some of the principles that we were talking about. So how you would start developing with Q# and the Microsoft Quantum Development Kit? It's very simple. All you need is to download Visual Studio Code. This is a completely free editor. It is cross-platform, so it works on Windows, Mac, and also Linux. So this is like a code editor that you can use. And all you need to do is you just need to install the Microsoft Quantum Development Kit extension, and you are ready to go. So we will now, in the meantime, as we have some time left, we'll write very simple quantum programs, and we will also talk a bit about how this is working and how it's working. So once you install this extension, the Microsoft Quantum Development Kit, all you need to go is to create a new Q# project. So you just go to the terminal and you say, okay, I'm creating a new project. So it might take a while Visual Studio Code is activating the extensions. And you can choose to create a console application, you can create a library, or you can even create a unit testing project. So let's start by creating a standalone Q# application. Okay, so I will just create a folder for it. Let's name it Quantum 1. And I'm just creating this project. And once I open it, you will be able to see the first quantum program written in Q#. So this is a very simplistic program. Here you can see that the open directive is actually bringing into scope some of the already written libraries. So these are some APIs we are leveraging. And then there is an entry point to the application, and then there is an operation. So this language is kind of functional. This operation is kind of a method, and this is just says like hello quantum world. So this is just writing a message to the terminal. So nothing quantum about this.
at this point. But I can also demonstrate if I create a new terminal window. This is, by the way, running on .NET Core. So .NET Core is also cross-platform. You can download it on any operating system which you are using, and you will be able to run these programs. The first thing that might come to your mind is how I'm able to run a Q# application, because this is a quantum program, so it should be run on quantum hardware. Yeah, so that's the case, but what Microsoft is doing, they are kind of simulating the running of this program on my physical classical CPU. So currently I'm kind of running it locally on my local hardware. So they built a kind of simulator that can be run on classical hardware, but you will be able to later on port these programs to Azure cloud. You will be able to run these programs on real quantum hardware. So this is currently running on my local i7 CPU, and that's it. So you can see that it's working. So it's writing hello quantum world, but yeah, the thing is that there's nothing really quantum about this program. So let's have a look at something a bit more interesting. And I will just copy paste it here because we don't really have much time to code, and probably it would be quite boring for you to see me coding. So I will just copy paste this program here. So this looks a bit more complex. So what are we doing in this case? We still have an operation, which is a kind of logical unit for executing something. So you can call this a method or a function. And here you can see that we actually started using qubits. Okay. So what we are doing here is we are using a using statement to allocate a qubit. And then we are putting this qubit into superposition. So in this case, what will happen is that the qubit will be in superposition. So only once we are measure the value of the qubit, we'll be able to determine whether this is either 1 or 0. So what happens at this point is that the qubit is kind of in a superposition of being both 1 and 0. And once we execute this measure reset operation, we are measuring the qubit value, which will be either 1 or 0. So, and this is, by the way, called the Hadamard operation. So it is also described in the Microsoft Quantum documentation. What that means, that basically this represents the superposition we were talking about before. So now if I run this program, the result will still not be very impressive. So we'll be either getting a 1 or a 0. So not that fancy, but an interesting aspect of this is that we can use this to create a random number generator. And that will be the next step. Because you probably know that generating random numbers is not that simple when we are talking about classical computers. Usually, generating random numbers is just pseudo-random. So we are still generating those random numbers based on something. It's very hard to generate real random numbers, right? And one of the very, very simplest applications of quantum programming can be to generate real random numbers. Because when this qubit is put into superposition and this is executed on a real quantum hardware, once it is measured, it is really random that it will be 1 or 0. So it is not affected by anything else, and it's not just pseudo-random, but it will be a really random value of either being 1 or 0. So this is determined by the universe, so to say. So we cannot really say. So here you can see that now I was receiving a 1. If I run this again, I might be receiving a 1 or a 0. So it's a 50% chance of being a 1 and a 50% chance of being a 0. So if I run this a couple of times, I will be getting either a 1 or a 0. And if I would be running it like a million times, I would see a probability of 50% of it being 1 and 50% of it being 0. Okay? So that's a very, very basic application we have time to show. And this is generating random numbers. So let's move this a bit further. And let's not just generate random bits of 1 or 0, but let's actually generate a real random number, a real random integer. So if I run this program, let's see first what it does and how it looks like. So I just need to wait a bit.
Here you can see that this is the entry point for my application, and I'm stating that I would like to get an integer which has a maximum value of 50. Okay. So once this runs, I should be able to get a random number between 0 and 50. And this will be truly and really random. Here you can see that currently I received 44. So, okay, great. Now let's run it again. And very probably I will be receiving another random number between 0 and 50 that will be different from this. So now I'm receiving 12. So let's have a look how this program is working. So what I should be able to do is also I should be able to step through this program and actually debug this. So now if I hit F5, I think I should be able to go into the debugger. And let's try to debug and see what we are doing in this case. So now the debugger just starts. And it should stop here at this breakpoint. Yeah, so here we are. Here we are also able to probably follow up on some of the data that we have. So here, for instance, we have this max number. So we set this up to 50. And now we are calling another operation. So here we are calling this sample random number in range. So let's go into this one. And yeah, I forgot to put a breakpoint there. So here we are. What we are doing is we are creating an array of bits. And all we are doing at this point is, if I go further, I think it's F12, we created a mutable array of bits. And now what we are doing, I'm calling the sample random quantum random number generator. And we are setting up the array of bits one by one. Okay. So the first bit will be either 1 or 0. And we are just running a for cycle. So we are setting up a couple of bits here. We are either putting it to 1 or 0. So at the end, what we should see is that we should be able to see a kind of an array of bits. So here you can see that this is our bit array. The first result is 0. The second number is 1. The first is 0. The second is 1. The third is 1. And this way, we are able to generate a bit array. And once we have it, we will convert this bit array, because this is, let's say, binary, to an integer value. So here we have our bit array. We can have a look. So you can imagine that we have 0, 1, 1, 1, 0, 0, and now we are converting it to an integer. And this integer is 14. So okay, this is less than max. So we are good. And the result of our program is 14. So these are very primitive and very banal examples, but this demonstrates how we can write and we can leverage Q# to write these quantum algorithms and quantum programs. They are, of course, having some much more complex algorithms on their quantum documentation. So if you are interested in this topic, feel free to check it out. And as a last example, I will show you something that's a bit more complex, and then this will conclude the practical part. And I'll try to leave some time for questions as well. So let's see what we are doing here. In this instance, I'm using Visual Studio. So that's just an integration development environment, very similar to Visual Studio Code. But here you can see that I have some C# code as well. So you might be wondering how I was able to run this Q# program. So this was using a C# API and a C# quantum simulator. In this case, you can actually see that I'm creating a quantum simulator. So those of you who are not familiar with C#, this is Microsoft's object-oriented language. So in this case, I'm combining C# together with Q#, and I'm using C# to create a quantum simulator. So this is kind of the quantum hardware or the quantum computer for me. And what I'm doing is I'm running a quantum program on this quantum simulator of mine. Okay, and this test bell state run is actually referring to this program, which is written in Q#. So what I'm doing from C#, which is a programming language, I'm creating a quantum simulation, and then I'm running this bell state
or testing of the best states, which is an operation, and this is written in Q#. So what is this doing? So this best state is kind of simulating the quantum entanglement of 2 qubits. We are sending zeros and ones there, and if we have a look at this program, what we are doing is that we are allocating 2 qubits in this instance, and we are setting the first qubit to an initial value. So here we have the set operation, and we are setting it to a given value. So we are setting it to either 1 or 0 based on what we are sending into this program. And then what we are doing is we are calling a C0 operator. So this is like a quantum logical gate. And what this does, this entangles the 2 qubits so that the second qubit will always have the same value as the first qubit. And then what we are doing is we are measuring the value of the first qubit. And we are setting the agree variable. We are incrementing the agree variable if they are aligned. So if the second qubit has the same value as the first one, and if not, we are not setting it. So what this demonstrates is that once we entangle those particles or those qubits, if we measure the first one, the second one will always have the same value. And if I run this program now from Visual Studio, you can see that we are agreeing 1,000 times, and we were having a couple of zeros and a couple of ones, and it's more like 50-50. So we were getting, in the first case, 490 zeros and 510 ones, and in the second case, 487 zeros and 513 ones. But in both cases, the 2 qubits that we entangled had the total same value. So this just proves that this is working. And yeah, we were running it 1,000 times. So yeah, I think that this more or less concludes the practical part as well. So sorry for the quick pace, but it's really hard to cover everything within this time range. But I just really wanted to show you that you can play around with it and you can experiment with it in Q#, and you can even combine it with other languages to run these Q# operations. So I tried to kind of bring you some very high-level overview of both the theory, the current state of quantum computing, and some practical examples how you can leverage it currently. So I think that this concludes my presentation, and I would say if we have some time, we should be able to answer a couple of questions as well. Thank you very much, Tibor, for the presentation. It was very nice and very beneficial, at least from my side, from my point of view. So we will move to the Q&A, and I will start with the first question. Okay. Is quantum computing rising in the popularity in sense of job opportunities? It's a very interesting question. So actually, I haven't seen any concrete job opportunities for this. And as I mentioned to you, these quantum algorithms are very, very specific. So currently, I would say that there are not many opportunities for this, but definitely they will come in the near future. And it's a question whether you will be working as someone who will be developing these algorithms. That's probably not for everyone, because this requires some mathematical knowledge. But again, just kind of writing these programs can be for a wider audience. So I would say currently I haven't seen a lot of job opportunities, definitely not on professional status, so to say. But it might be an interesting thing to be prepared for. Because once they will come, if you will have some experience with this, and this is just theoretizing, maybe it will not come, maybe it will come. If they will be looking for a Q# developer and you will already have some experience, probably you might be able to earn some good money with it and might be able to get some interesting job. So I would say this is kind of an analogy between some very old languages, which also not many people nowadays are able to program. This might be the same situation in the future. So they might be coming, but the current state is that I haven't seen it widespread at the moment. However, if you are interested, it would be beneficial for you to start working on it and then just say, okay, I have some practical example, and then you might be able to get some very nice job offerings later on. But yeah, the current state is that I haven't seen too many of these opportunities at the moment.
Okay, thank you. Next question from Andrei. Are we able to train some neural networks with quantum PCs? I'm not a big expert on neural networks and machine learning and artificial intelligence in general, so I would rather not answer this question instead of saying something that's not entirely true. Honestly, I haven't investigated this field of application so far, so unfortunately I cannot answer it. Okay, thank you for that. What is future of quantum computing in your opinion? Mm-hmm. So yeah, that's quite a generic question. So I think in a range of like 5 or 10 years, definitely we will be able to leverage quantum hardware via Azure. And once we will be able to create these stable systems, these stable quantum states, probably we will be able to use it for all these different applications that I was showing to you. The very interesting question is the time range. So whether we in our lifetimes will be able to see very, very relevant usage of quantum computing, or in the next couple of 5, maybe 10 years, we will be just on the level of playing around with it. It's very hard to predict and say. I think this definitely has a future, and probably one day we might be arriving at the point that we will be able to solve our hardest problems with quantum computers. And this is currently predicted at 50 years from now. I read some articles and they are saying around 50 years from now. So when we will be a bit older, but hopefully still living, we might be able to see the complete rise of quantum computing in actual practical applications. Maybe this will come even faster. It depends on the pace how this area and how this field will be growing, and how much money will be put into this field of application, let's say. So I would say it definitely has a bright future. The question is when. I will say from my side it would be about the availability, and it depends. Yeah. So next question: quantum computers could potentially crack any password. Do you think there will be some restrictions in future of using it? I don't think so, because it's really hard to restrict. But again, it's a very interesting question, because probably hackers won't be able to just get their hands on quantum hardware. So that's actually an interesting question from a security perspective as well, whether they will be able to get their hands on some quantum hardware, actually leverage it to crack current cryptographic encryptions. On the other hand, I haven't talked about it because that would require a bit more time, but we are actually able to leverage quantum computing to create quantum cryptography. So how this would work is that we would have quantum cryptographic algorithms, and then they should be able to secure us even from someone trying to break these algorithms via leveraging quantum hardware. So I would say that yes, definitely it might be possible in the future, but quantum hardware shouldn't be available for everyone. So this might be checked on a security level. That's the first thing. So we might be able to monitor what kind of algorithms we are running on quantum hardware. That's one aspect. And the other aspect, we might be able to develop quantum algorithms that will be effectively protecting us against any quantum attacks, so to say. Okay, thank you. That's very interesting. Next question from Marek. So determinism is non-existing in quantum mechanics? That's actually that's a fact. So until we are not, very simply saying, and this is like quantum mechanical theory, until we are not looking at something, we cannot determine the state exactly. So by our, let's say, more to be a bit more philosophical, our experience of the universe arises by actually looking at it. So until we are not looking, the universe is kind of in a kind of fuzziness or kind of a superposition of states. So once we start looking at things, once I start looking around, and once I start experiencing something, that's when determinism comes into the picture. Until then, everything is kind of undetermined. I can just say it in a couple of words like this.
there are different interpretations of quantum mechanics. So maybe something interesting for you. The Copenhagen interpretation states that once we look at something, we are just breaking the superposition and the wave function collapses. There is another interpretation that is the many words interpretation. And what that says is that our universe and our reality is actually branching into multiple different states. So currently I might be presenting, but in another universe, I'm not presenting. And all these universes exist at the same time. Every reality exists. We are just not able to interact with these other realities. So now I'm getting a bit off topic, but yeah, I'm just trying to say that it's very, let's say, non-deterministic, and there are different interpretations how to interpret these quantum states and quantum fuzziness of the universe being not in a given determined state. And it really depends on the measurement, and it based on the measurement once we are measuring something that we actually interpret and realize the reality, so to say. So yeah, it's quite philosophical. Yeah. Okay, so last fast question. Do you think that quantum computers will be able to hack Bitcoin blockchain, BCS, they have such big power, or maybe mine some cryptocurrency? Good question. I think if our current algorithms are based on, and I'm not an expert on ledgers and the bitcoins and all this kind of technology, so I know about how blockchain works on a very high level. If this is based on current algorithms that are leveraging this one-way function, for instance, prime factorization and such, then definitely yes. So this is the same case as we are talking about securing our internet, and that would be the same thing. So yes, in that case, we would need to secure our ledgers, and we would need to create some other way of securing, for instance, blockchain. If there is some security involved in that, that would be resilient against quantum computer attacks. So yeah, I think it might be the same use case as just breaking the whole internet with our current cryptographic encryptions and standards. Okay, thank you very much. That was the last question. So thank you very much, Tibor, that you come here today. It was very interesting, and we are grateful that you came here and told us about the quantum programming and about the future. Yeah, thank you very much. I really enjoyed this presentation as well. So I was happy being with you here. Tibor is also from Accenture, so if you have something in mind or something else, there is also the email address in the description from the Accenture. So thank you again, Tibor, and we will move to the last part. So bye. Thank you very much. Bye-bye. Yeah, and we are at the end of this online talks too. We probably should end English because that was our last English speaker. Also, for English speaker on this stream, we are ending for now, and the quiz is unfortunately not able to be delivered to somewhere else as Slovakia. So prejdeme teda do slovenčiny naspäť. Posledný nás čaká kvíz, ktorý bude v Kahoote, tak vás poprosím, ak máte záujem, prihlásiť sa do kvízu. Zverejníme o chvíľu PIN. Poprosím vás len, ako nickname uvádzajte vaše práve meno, keďže Kahoot nie je moc stvorený na online, takže podľa vášho pravého mena vám potom vieme zadať cenu. Dobre, super. Môžete sa začať napájať. Zdieľali sme vám teda GamePin na kahoot.it. Môžete zadať tento PIN a môžete sa registrovať. Bude tu vlastne 7 otázok. Budú viac menej ohľadom security. Posledná bude taká bonusovka. A teda ešte, aby som predstavil ceny. Prvou cenou bude mechanická klávesnica. Poviem vám aj značku. Je to, prosím, pekne. HyperX Alloy FPS Pro Blue mechanická klávesnica, to je vlastne prvá cena. Zároveň s touto cenou je tam cena energia na celý semester od Red Bullu.
bude to kartón Red Bull. Druhá cena je tričko Developer Students Club od Google Developers a treťou cenou bude antistresový Enter a druhá aj tretia cena dostáva zásobu energie na týždeň. Takže vidím, že už ste napojení. Počkáme ešte minútku a následne zapneme tento kvíz. Dobre, ešte si teda vysvetlíme, ako to bude prebiehať, takže určite už Kahoot poznáte, ak nie, tak na streame sa vám zobrazí otázka a na telefóne alebo notebooku alebo vašom inom zariadení sa vám zobrazia 4 možnosti. Ak vyberiete tú správnu, získavate body, hodnotí sa taktiež aj čas, za aký to stihnete a následne po ukončení a vyhodnotení vás poprosím, ak sa nachádzate na 1., 2. alebo 3. mieste, napíšte nám na mail freeclubacademy@gmail.com, ktorý som práve zverejnil na spodnej strane streamu. Super, vyzerá to, že už tu nenaskakujú ďalší ľudia, takže ja si myslím, že môžeme spustiť tento kvíz. Kvíz je v angličtine, teda aby ste si oprášili trošku vaše anglické skills. Okay, takže 5 správnych odpovedí. A môžeme teda pozrieť výsledné skóre. Dobre, a môžeme sa posunúť teda na druhú otázku. Okay, takže 4 správne odpovede. Okay, so about the HTTPS question, who will know this one? Toto zodpovie správne, takže čo je HTTPS? Napovieme to nejakým spôsobom security. Okay, 11 správne odpovedí, takže toto bola celkom ľahká otázka. Vidíme, že Petra Fejová sa drží na prvom mieste od začiatku. Ako sa volá sieť, ktorá môže pomocou hackerov kradnúť informácie? Takže máme tu nejaké zmeny na 2. a 3. mieste.
že kto je zodpovedný za bezpečnosť vo firme. Som správnych odpovedí. Smena na prvom mieste. Zaujímavé. Posunieme sa teda na 6. otázku, ktorá je posledná ohľadom nejakým spôsobom security. A je to možno aj o ľudí, ktorí sa zaujímajú o GDPR. Dve správne odpovede. A posledná je bonusová otázka, aby mali šancu aj ľudia, ktorí nie sú v security doma, takže toto môže byť buď váš tip, alebo túto informáciu od niekaľ viete. Super, 6 správnych odpovedí. Dosť. A pozrieme si teda výsledky. Na 3. mieste Marek K, 2. miesto Matej Kurpel a 1. miesto získava Peťa Hečko. OK, super. Ďakujem vám veľmi pekne, že ste sa zúčastnili dnešného streamu. Dúfam, že sa vám naše prednášky a panelová diskusia páčila. Poprosím týchto 3 víťazov, aby nás kontaktovali na e-maily freeclubacademy@gmail.com a dohodneme sa, ako vám predáme výhru. Teda ďakujem všetkým ešte raz, že ste sa dneska zúčastnili a tešíme sa na vás na ďalších online talkoch, ktoré sa pravdepodobne uskutočnia na začiatku ďalšieho semestra. Ďakujem veľmi pekne a prajem príjemný zvyšok dňa.